Milé kolegyne, kolegovia, tak dovolte, aby som vás privítal na dnešnom online stretnutí, ktoré bude taká diskusia a zdieľanie svojich poznatkov a skúseností, možno zážitkov z majstrovstiev Európy, ktoré počas septembra a začiatku októbra sa uskutočnili jednak v Taliansku a taktiež v Českej republike. Ďakujem za prijatie pozvania do tejto diskusie Danici, ktorá sa zúčastnila práve na majstrovstvách Európy mužov do 18 rokov v Taliansku, a taktiež Lukášovi, ktorý ako rozhodca bol na majstrovstvách Európy do 20 rokov v Českej republike, a Štefanovi, ktorý bol na majstrovstvách Európy spolu s Lukášom, aj keď asi nie na tom istom zápase, boli spolu, tak teda bol tiež v Brne ako rozhodčí delegát. Začali sme to aj nahrávať, aby si to mohli pozrieť prípadne aj ďalší záujemcovia. Popri tom, ako bude prebiehať diskusia, som vďaka tým, ktorí sa toho zúčastnili, mal možnosť, alebo teda požiadali, aby poslali aj nejaké fotografie, takže priebežne v pozadí sa budú objavovať. Možno, že niektoré evokujú nejakú diskusiu. Uvidíme, ako to celé ujme. Keby mal niekto diskusiu, je tam taká pacička hore, ktorou sa môže prihlásiť, môže položiť otázku, prípadne je tam možnosť chatu, čiže opýtať sa v rámci chatu, a budeme samozrejme na to reagovať. Začneme teda hneď z hurta a opýtam sa teda najskôr Danice, ktorá bola, ako sme už počuli, v Taliansku. Tá situácia s koronavírusom bola hektická posledný čas, no hektická, skôr by som povedal, že taká veľmi stabilná. A potom z ničoho nič prišla delegácia na majstrovstvá Európy. Takže čo bola tvoja, aká bola tvoja reakcia? Čo ti prvé napadlo? Ako si na to bola? No, delegácia prišla asi 2 týždne pred termínom, v podstate, ak sa dobre pamätám, asi 2 týždne pred termínom začiatku majstrovstiev Európy. A v podstate nebolo celkom jasné, že či budú alebo nebudú až skoro do poslednej chvíle. Letenky prišli asi necelý týždeň pred tým, čo nezvykne byť tak neskoro, čiže celé to bolo šité tak, že ani samotní Taliani neboli si istí, že či tie majstrovstvá budú, v akej forme, ako to bude, koľko družstiev vlastne príde. Oni mali dve skupiny majstrovstiev Európy, tých chlapcov do 18 rokov, na dvoch miestach vzdialených od seba zhruba 300 kilometrov. Tak v každej skupine nám vlastne finálne chýbali dva týmy. Čiže to boli veľmi komorné majstrovstvá a veľmi voľné tempo tam bolo. Áno, Lukáš, ty si sa to ako dozvedel? Ja som sa to dozvedel štandardne z našich delegácií. Myslím, že o niečo skôr. A taká moja prvá reakcia bola, samozrejme, som sa potešil, lebo ja som v podstate ešte nebol na žiadnom záverečnom turnaji. Doteraz som pískal vlastne len rôzne kvalifikácie, takže som sa potešil, a samozrejme s tým prišla aj nejaká obava, že aké to bude, predsa len na každom zápase už máme tam hodnotiaceho, väčšia pozornosť je proste na nás sústredená, čiže takéto obavy som mal, tiež som vlastne mal obavu z toho, že dlhšie som nepískal, a rovnako proste človek zvažoval, bolo to také, že potom prišla informácia, že musíme mať negatívny test, nie starší ako 3 dni, tak to si vybavovať a obávať sa teraz, že či sa mi podarí ten test vybaviť, a čo keď bude náhodou pozitívny a to bude musieť zrušiť, takže takéto veci. A taktiež som sa do určitej, prvýkrát som vlastne išiel aj na medical test v rámci toho turnaja, čo som predtým nezažil, vedel som, že tam to zažijem prvýkrát. To znamená také, že tam proste prídete a kontrolujú vás, aký máte zrak, aký máte tlak, odmerajú vás a všetko podobné. Na tom som ešte nebol, a tak z toho som sa trošku obával. Vyslovene veľakrát proste mám zvýšený tlak, takže si pamätám, Juraj, že ty si mi raz hovoril, že tam naozaj robia s tým problémy. Takže toto boli také moje prvé reakcie, že na jednej strane som sa potešil, a na druhej strane mi tam vyskočilo viacero takých ako výkričníkov, že čo sa môže všetko pokaziť. Hej, tlak si mal vyšší, keď ti merali?
Nakoniec len o niečo, myslím, že tá najvyššia hranica je, že 140. Áno. A dal som, že 141, takže zase to bolo dobré. No. To sa zaokrúhli na desiatky, takže to je fajn. Hej, a mali tam, niektorí tam mali akože výrazne vyššie, takže nebol som medzi tými najhoršími. Robili z toho nejaké konsekvencie, keď niekto nesplňal parametre? Práve, že som bol prekvapený, že dosť boli prísni na baby, ktoré tam, sme tam mali dve ženy. A v podstate obidve boli také, že asi pred rokom prešli tehotenstvo. A to proste je prirodzené na tej žene, že má väčšie boky a podobne. A celkom teda boli dosť frustrované z toho, že ich tam spucovali a že budú musieť byť pozorované, neviem, ako sa to volá, na medical check, alebo health management program. To presne, to som chcel povedať. Tak. Danica, u vás ako to tu prebehlo? Preuším ťa. No, u nás to bolo v podstate tiež tak. Talianskí lekári sú trošku takí iní, voľnejší, ale tiež merali váhu, výšku, teda výšku si povedal, ale váhu, BMI, zrak, takisto tlak. Pri bežnom medical mu tlakomer nefungoval pánovi doktorovi, tak nám meral potom po prvom stretnutí a dvaja, ktorí sme mali aj také ešte preverovačky testové, tak dvaja sme mali zvýšený tlak, tak nás potom ešte domerali na druhý deň, lebo sme mali opakovanie, pravdepodobne kvôli tomu, že sme sa o tom bavili. Takže to bolo. Hej, ja len vlastne chcem povedať pre všetkých, že v podstate je to dosť kľúčová záležitosť, aj keď teraz neviem, do akej miery postupujú konzistentne, ale boli majstrovstvá Európy, kde rozhodcov po základnej časti kvôli tomu poslali domov a ani v tej základnej časti nefungovali ako prvý, druhý rozhodca, len ako rezervy. No. Čiže je treba byť pripravený na to, že môže to byť problém. Ešte ostalo pri tom úvode. Štefan, ty si sa to dozvedel asi trošku neskôr, že? No, ja som sa to dozvedel podstatne neskôr, totiž môj príchod mal byť štvrtok a necelý týždeň predtým, piatok večer, mi telefonovala Zorica, že čo porábam počas majstrovstiev Európy v Brne, tak som povedal, že som voľný, ale či by som mohol prísť. A vysvetlila mi kvôli čomu. Pôvodne delegovaný šéf komisie rozhodcov Žarikov z Petrohradu jednoducho nevedel pricestovať, nemal spojenie letecké, aby mohol prísť do Brna. Takže pre mňa to... Na poslednú chvíľu, odtaj na poslednú chvíľu. Viem len toľko mi povedala, že vlastne hľadali niekoho, kto nebude mať problémy s cestovaním lietadlom a zároveň, aby to nebolo z veľkej diaľky, že bol tam v podstate asi prvý Peťo Bajči, ale on asi aj z pracovných dôvodov, predpokladám, že neprijal túto možnosť, tak potom volala mne a po domácej porade, lebo zase to nebolo až také jednoznačné, že môžem ísť bez problémov vzhľadom na situáciu v celej Európe, tak sme sa nakoniec dohodli doma, že skúsim to zvládnuť. No a tam začali problémy. Musel som urobiť test a test som mohol najskôr robiť pondelok. Štvrtok prakticky na obed som už mal cestovať do Brna. Pondelok som bol na testovaní v Leviciach, lebo tam to bolo pre mňa najbližšie. A večer, niekedy okolo 9, som dostal výsledok mailom, že mi nevedeli určiť, či som pozitívny alebo negatívny. To už na 65 rokov to môže byť aj problém. Áno, tak väčšinou je to tak. Takže mi tam napísali odporúčanie zopakovať test o 2-3 dní neskôr. To pre mňa znamenalo, že mohol som ísť v stredu,
čo som aj spravil. Ešte raz som docestoval do Levíc, urobili mi test a samozrejme, keď človek to najviac potrebuje časovo, tak mali dostatok času na to, aby výsledok bol až na druhý deň po obede o 5. To znamená, v deň, keď som už mal byť v Brne, ešte som sedel doma a čakal som na výsledok testu. A nakoniec som sa vybral z domu až okolo 6. No vzhľadom na to, že do Brna tá vzdialenosť nie je taká ďaleká, niekedy okolo 9:30 som už bol tam, takže som stihol ešte i večeru. Myslím si, že tento aspekt COVID test podobne teraz rezonuje medzi všetkými medzinárodnými aj rozhodcami, nakoľko tá podmienka je, že by nemal byť starší ako 72 hodín. Nie vždy sa to dá splniť, najmä pokiaľ je predtým víkend. Pokiaľ mám teda informácie, akceptujú aj to, keď je to ešte ten deň skôr, to znamená, keď sú to tie 4 dni, že treba, alebo teda ako nie sú to len 3 dni, ale 4, že v piatok treba sa odoberá, malo by to byť v sobotu odobraté, aby sa malo v pondelok testovať, ale akceptujú aj deň skôr. No a nestalo sa to, tebe sa to našťastie napravilo späť, ale bolo viacero rozhodcov, ktorí tie 3-4 dní pred zistili, že sú pozitívni, nevedia o tom teda, že by mali byť, a museli zrušiť delegáciu a naháňať. Čiže ako to, že ste boli negatívni všetci traja, je veľmi pozitívne. Danica, ty si mal nejaký problém s testom? Nie, nám dali, keďže sa to, to boli vlastne, neviem, či to boli prvé majstrovstvá, ale tam sa to ešte kreovalo dosť výrazne a veľké slovo tam mali samozrejme Taliani ako organizátori, keďže Taliani mali veľmi veľké skúsenosti s covidom, keďže u nich to prebehlo katastrofálne v ich krajine predtým. Čiže my sme mali limit iba 48 hodín a keďže to bolo na prelome, vlastne odchod bol 4. septembra, a medzi tým bol nejaký sviatok, nejaké testovanie, nejaký koniec vlastne augusta. Tak my sme boli v kontakte viacerí rozhodcovia z viacerých skupín a jednoducho tých 48 hodín nebolo možné dosiahnuť, pretože deň pred odchodom si mal poslať papierový alebo mailový výsledok testu na referí a organizátora, teda na CEU a organizátora. Čo fyzicky sa nedalo, keďže ten PCR test bol garantovaný, že výsledok je do 48 hodín. Čiže v prípade, že by došiel ten test výsledok 48 hodinou, tak vlastne nestihneš. Dobre. Čiže viacerí sme žiadali o výnimku, aby sme mohli absolvovať vlastne 72 hodín. Čo sme samozrejme dostali. A pre všetkých testovali vás aj počas turnaja? Áno, museli sme mať vopred ten test, ten nám potom preplatila všetkým. Počas turnaja každý piatý deň sme chodili na test, čiže vlastne dvakrát sme stihli počas turnaja. Lukáš? Čo? Lukáš sa pýtam, to je isté. Je Lukáš, prepáč. My sme nemali povinné testy počas turnaja, mali sme možnosť dať sa otestovať pred odchodom s tým, že by sme mesto ako každý mal zaplatiť. Takže najskôr sa teda prihlásili, že všetci sa chcú otestovať pred odchodom, potom prišla informácia, že iba ten, kto si to zaplatí, tak sme zostali asi nejakí štyria. A potom nám to spravili vlastne zadarmo, ako darček nám to dali, teda aspoň nie. Ale nie, počas turnaja sme nemuseli sa testovať. Však podľa toho to aj dopadlo, lebo viacero hráčov bolo potom pozitívnych, že? Áno, viacero hráčov a v podstate aj jeden náš kolega jeden deň prišiel, že má horúčku. Tak už sa tak len oddialil od nás a bol sám na izbe a v podstate vyšlo z toho, že je COVID pozitívny a musel ísť vlastne pred posledným hracím dňom, musel odísť. Je to bolo také, že ako cudzinec v Českej republike do 24 hodín musel, že buď musel ísť do 14-dňovej karantény v Čechách, alebo do 24 hodín musel odísť z republiky, takže bolo to veľmi ťažké, žiadnu letenku nevedeli vybaviť nič, tak museli vlastne pre neho poslať auto z Belgicka a niekde v Nemecku sa proste stretli, ale neviem ani ako už nakoniec to dopadlo, ale bolo to veľmi nepríjemné, takže je to vlastne ten pán akurát, ktorého tam teraz vidíte na fotke a takou zaujímavosťou je, že to je to Belgičan, ktorý bol najviac opatrný z nás všetkých, ako už prvýkrát, keď sme sa tam stretli, keď sme tam prišli ako rozhodcovia a mali sme také stretnutie, tak každý sme si, viete, ak to je, tak s niekým sa proste pozdraviť, zamávate si, s niekým si dáte nejakú pesť alebo proste lakeť. A tento jeden bol úplne taký, že no touch, no touch, no touch, ani zase. Úplne,
že fakt si celý čas udržiaval od nás najväčší odstup a akorát ho to proste prepuklo, tak to bolo tak také. Keď môžem, ja k tomu, Juraj? No, mám trošku možno viac informácií ako Lukáš. On mi písal SMS-ku, že sedí vo vlaku smerom domov. To znamená, neviem, akú trasu robil vlakom a možno potom ďalej autom, ale prišiel domov, dal sa otestovať a test mu vyšiel negatívny. Tam mal šťastie. No. No, takže áno, doma už mal šťastie, ale v podstate tým, že u neho sa prejavili voľaké tie príznaky voľa čoho, ťažko povedať teraz čoho, on vlastne prišiel o posledné dva dni majstrovstiev Európy ako rozhodca. No. Tak s tým treba teraz rátať, lebo tá doba je taká, že neistá a nevieme ani u nás v rámci Slovenska, čo sa bude diať, takže treba byť na to pripravený. Ja už sa len vrátim k tomu, keďže tam bola taká dlhá prestávka pred majstrovstvom Európy. Aj ste sa nejako teoreticky, prakticky museli pripraviť na to, alebo pripravili, využili ste ten čas, ja neviem, dva týždňa alebo mesiac odtedy, ako ste dostali nomináciu na takéto sústredenie sa na to, Danica? Ja určite áno. Jednak som prechádzala, lebo tam bolo jasné, že tam bude medzinárodný test, ktorý bol ohlasovaný cez e-learning nástroj, že bolo treba spraviť ten medzinárodný test. To bolo ešte pred našim testom, čiže výhodná príprava v podstate na dve muchy jednou ranou ako keby. A ďalšia vec, na Slovensku sa ešte našťastie odohral ten slovenský pohár mládeže v Piešťanoch na otvorenom na Antuke. Tam sa hralo teda dievčatá chlapci a podarilo sa mi vlastne ponúknuť sa tam spolu s nejakými ďalšími dvoma kolegami alebo teda ďalšími zapískať si tam. To znamená, Ľubostražaj tam bol ako hlavný rozhodca, čiže som v podstate odpískala 7 mužských zápasov, vrátane semifinále, finále, ako sama rozhodkyňa, ale teda bola to perfektná príprava. Ja som nemal nejakú praktickú prípravu. Musím povedať, že Tuti mi ponúkol zápas práve kvôli tomu, aby som sa pripravil, ale mne sa veľakrát píska lepšie po dlhšej prestávke, ktorý mi to tak viac chutí. Neviem, či to je správne, ale proste ja to tak mám. Ale teoreticky som sa snažil pripraviť, aby som, lebo jedna vec je, keď si nevšimnete tečie, ale druhá vec je, keď urobíme niečo v rozpore s pravidlami. Takže teoreticky som sa snažil poctivo pripraviť, ale vlastne ako vždycky zistíte, že sa dozviete niečo nové. A tak možno, že mnohí aj teraz z pripojených nevedia v rámci diskusie s ostatnými kolegami. Som sa dozvedel, že teda v guidelinoch máme takú novú vec, že hráčov vlastne máme pustiť do ihriska počas, teda keď sa skončí time, alebo teda počas time a chcú ísť do ihriska, tak im nemáme brániť vstupe do ihriska, takže to som si, ako mal som taký pocit, že som to niekde zaregistroval, ale tam som si to tak akože viacej potvrdil, že teda do tohto nejdeme. To je možná informácia pre mnohých ďalších. Je to vec, ktorá sa testovala vlastne už minulý rok na Svetovom pohári, kedy to chceli za tým účelom, aby sa skrátilo trvanie zápasu. V našej extralíge to zase až toľko netrvá, diváci sa až tak nenudia, lebo tam nie sú. Ale áno, je to pravda, že tá tendencia popiskovať na hráčov a držať ich na postrannej čiare pred koncom technického oddychového času je už v podstate pasé. A pokiaľ tam idú dokonca od nás, chceli, aby sme ich už tých 10 sekúnd pred koncom aj nejakým spôsobom vyzvali, aby tam išli. A v podstate ako zatrubil klakson na koniec oddychového času, tak sa skontroluje, či zapisovateľ pripravený a hrá sa. Hej, ten čas sa skracuje, áno. Dobre, čiže v podstate viac menej teoretická. Tu treba povedať jednu vec, že medzinárodná scéna je v tomto trošku zradná niekedy, že po veľkej prestávke človek sa dostáva do obehu a musí podať hneď od prvého zápasu 100% výkon, lebo je výhodné byť na takomto turnaji v prvý deň nie hneď na prvom zápase prvý rozhodca, čo sa nie každému podarí. To znamená, ideálne je prvý deň byť rezerva a odpozorovať si, ako sa tam trápia iní s protokolom, ako nastavujú čistotu a všetko podobné. O to ťažšie je byť potom v prvý deň prvý rozhodca na prvom zápase, lebo tam ozaj si to potom vyžerie ten dotyčný. Dobre, posuniem sa ďalej.
Ja som sa tam, v podstate odpískali ste každý nejaký počas stretnutí, tak by som sa chcel spýtať, že koľko a ktoré z tých odpískaných považujete za také najvýznamnejšie a prečo? Danica, nech sa páči. Ja som pískala, vlastne mali sme v podstate 1, 2, 3, 4, 5 hracích dní. Každý deň som bola v akcii, z toho prvý, posledný som bola ako rezerva. Prvý kvôli tlaku predpokladám, alebo kvôli zdravotnej kontrole a tak ďalej, lebo ja nie celkom spĺňam všetky tie povinné náležitosti. Ale ako všetko v rámci je OK, tam nikto k tomu nemal komentár. Hovorím, tí Taliani sú predsa len trošku tak inak postavení. Čiže prvý deň som bola rezerva na prvom zápase, to sme boli tri ženy. My sme tam boli tri ženy v našej skupine. Musím povedať, že to bola finálová skupina, tá druhá v tom druhom meste, tam boli skupiny o umiestnenie potom, čiže a nemenili sa rozhodcovia, ostali sme od začiatku a vedeli sme od začiatku, že budeme dokonca na tom istom mieste. Čiže prvý, keďže to boli chlapci, to bolo také milé, že prvý zápas vlastne sme boli tri ženy, aj keď ja som bola rezerva. Druhý deň som pískala, takto, bola som pri každom zápase, ktorý hrali české družstvo. To bolo také akože také milé, vtipné, alebo ako, tak vyšli delegácie. Druhý hrací deň som pískala ja ako prvá. Dole som mala takého kolegu, volá sa Christian Genitrini, ale on je rodený Talian, žije v Anglicku a dlho bol v Amerike, čiže je veľmi vypískaný, veľmi skúsený a bolo to akože veľmi fajn s ním komunikovať. Musím podotknúť, že my sme boli skupina šiestich rozhodcov ako veľmi dobre zžitá, ako tá chémia veľmi dobre fungovala. To možno bude ďalšia otázka Jurajová, alebo nie. Vrátim sa k zápasom. Tretí deň som pískala ako dvojka s talianskou kandidátkou. Ona bola hore, ja som bola dole, zápas Čechy-Nemecko. Predtým som pískala Bielorusko-Česko ako jednotka. Ďalší deň som mala, znova som robila dvojku Christianovi, tomu Angličanovi, a bol to zápas Bulharsko-Česko. A posledný deň v podstate na finále som bola ako rezerva. Uh-huh. A ktorý z nich považuješ za taký naj? Z tých troch, čo si bola v akcii? Z tých troch, čo som bola v akcii, tak v podstate možno ten, kde som robila dvojku kandidátke. Strašne zlatá, milá Talianka, ale strašne v strese. A mám pocit, že som jej možno aj trošku pomohla aj pri protokole, aj počas zápasu, nejaké teče alebo nejaké komentáre cez mikrofóny. Tablety sme nemali, čo bolo veľmi zaujímavé, ale mali sme mikrofóny. Takže to bolo také, uh-huh, také zvláštne. Ďakujem, Lukáš, ty, ako? Pokiaľ viem, tak 6. Ja som mal 6 zápasov a dvakrát som bol ako rezerva. V zásade to malo byť, bolo 8 hracích dní, čiže každý deň som mal pískať, ale tým, že u nás tiež dva týmy nakoniec boli vylúčené z toho turnaja kvôli covidu, tak to skončilo takto. Čiže som mal 6 zápasov reálne a dvakrát rezerva. A ak by som mal vyzdvihnúť nejaký zápas, tak by to bol asi ten úplne úvodný zápas, kde som pískal, kde som bol prvý rozhodca na zápase domácich, Česká republika proti Francúzsku, ktorý skončil samozrejme ako inak tiebreakom. A bol to celkom dobrý zápas a viacero náročných rozhodnutí som tam musel spraviť. A niektoré som si asi aj dobre tipol, takže som mal šťastie a veľmi ma to nakoplo, lebo po tom zápase som dostal viacero, tak to urobil som tam viacero vlastne takých rozhodnutí proti domácim, ťažkých, ale nakoniec si sa asi ukázali ako správnych a po tom zápase som dostal viacero takých pochval, že to bolo dobre zvládnuté a tak ďalej. Takže to mi dalo takú dosť veľkú energiu na celý ten turnaj a veľmi dobre ma to nakoplo. Takže tento zápas by som asi vyzdvihol úplne ten prvý a možno ani nie je to ten posledný zápas, keď som dostal finále, ale tento prvý zápas. Takže ja si myslím, že to je krásny príklad toho, že to pozitívne hodnotenie je niekedy stimulujúcejšie ako negatívne hodnotenie po zápase, keď chceme príliš veľa radiť a môže to niekedy skončiť tým, že dotyčný rozhodca má z toho dojem, že nič nerobí správne. Takže ja ako tiež som zastancom toho, že skôr rozhodcu treba motivovať do ďalšej práce a nájsť aj veľa pozitív, ktoré vedia ozaj viesť k ďalším lepším výkonom, lebo prirodzene ten rozhodca chce na budúce byť pochválený a preto sa bude snažiť znovu byť dobre.
Dobre, videli ste tam už, alebo teda priebežne sa tam menia fotografie, dúfam, že teda ich vidíte. Je tam veľa ľudí s náhubkami, nie každého poznáme, to sú že bez. Keby ste tak povedali, nie všetkých, prosím vás, ale aspoň takých, ja to poviem, dvoch, troch, s ktorými ste sa tak zblížili viac počas turnaja, myslím teraz ako priateľský, alebo aj rozhodcovský, ktorí vám boli rozhodcovský blízky. Hej, skúste tak stručne povedať a prípadne aj stručne o delegátoch. Danica, nech sa páči. Tak my sme mali v našej skupine samého najvyššieho, čo sa týka komisie rozhodcov v rámci CEVU. Pán Luciano bol priamo u nás ako rozhodcovský delegát a asistoval mu Arturo Di Giacomo. On v podstate robil kurz rozhodcov v roku 2000 v Bratislave na Slovensku, v mojich Mirovciach pri Nitre, kde sme to ešte kedysi organizovali. Čiže aj Artura som poznala a Luciana som už tiež predtým stretla. Čiže oni boli v podstate veľmi aktívni. Tuto spomeniem, na tých fotkách je to aj vidieť, keď sa fotíme, že Luciano sa tak opiera a Artura v strede medzi nami. Luciano je veľmi zle na tom fyzicky, má problémy, myslím, že niečo nejakého svalového charakteru a v podstate mentálne je veľmi, ako veľmi v poriadku, aj výkony, aj všetko, ale tým, že fyzicky nie je schopný sám poriadne chodiť, zdvíhať sa, tak asistovala mu stále jeho manželka a tá bola potom aj vlastne počas celých zápasov, celý čas tam bola aj s nami. Mali sme separátny stôl, tam sedeli rozhodcovskí delegáti s nami a debatovali sme. Vždy po zápase vlastne sme mali nejakú krátky pokec a väčšinou sme myšli za Lucianom k stoliku, ktorý bol tam na boku pri hale. Takže to bolo také. Rozhodcov, kto bol taký ako mentálne najbližšie? Rozhodcovia u nás, hovorím, boli sme tam tri ženy. Tá jediná kandidátka bola z Talianska, ktorá až potom dostala nomináciu do najvyššej talianskej ligy, tak sa tešila ako malé dieťa. Potom tam bola z Portugalska Raquel Portela, tiež skúsená v podstate. Španielský rozhodca Antonio, ježiš, teraz mi vypadlo meno, to je jedno. Antonio. Ako? Chesu, nie? Ježiš, keď je popolný. Nie. On bol tiež skúsený, taký vtipný, taký zlatý chalan a Tien Kuc z Belgicka, ktorý vlastne už predtým alebo v rámci federácie spolupracuje s Arturom. Čiže naozaj to bola taká skupina, kde chémia bola veľmi dobrá. Spomínala som už predtým toho Christiana Taliana, ktorý bol vlastne Taliana a tak ďalej, takže... Dobre, vy ste boli asi v jednom hoteli, predpokladám, v obidve skupiny. Dobre, si myslím? Nie, takto. Družstva boli... Áno, my sme boli v jednom hoteli, v podstate všetci rozhodcovia, čiže nás bolo celkom dosť. A na moje prekvapenie a ako prekvapenie aj všetkých ostatných rozhodcov, a napriek, neviem, či nás tam bolo 10 alebo 11, neviem, či... V podstate všetci, okrem jednej rozhodkyne, sme naozaj akože boli takmer v kuse spolu. To je, ja som sa pýtal, že či to je normálne, lebo ja som tých turnajov až tak veľa nezažil. A vlastne starší kolegovia mi povedali, že teda toto ani oni nezažili. V podstate tam sa vytvorila sa naozaj akože veľmi priateľská partia. Každý jeden večer sme vlastne išli sa stretnúť na jednu izbu, kde sme diskutovali. A nahráva sa to tak. S rúškami? A s rúškami sme diskutovali a nič iné sme nerobili. Niekedy aj do druhej, do tretej v noci sme diskutovali o volejbale a o pískaní, ako inak. A naozaj, keby som mal ťažko povedať, že koho by som tam vyzdvihol alebo tak, lebo vytvorila sa naozaj partia, keď mi aj hovorili, možno, že bol tam český kolega René Činátl, skúsený rozhodca, tak on mi tiež hovoril, že teda takéto niečo ešte on nezažil. A v zásade tým, že presne tak, Tutinko, to neviem, že teraz Tutinko reagujem na jeho komentár. A on mi povedal, že teda on tiež takéto niečo ešte nezažil a že to je veľmi výnimočné. A skôr by som povedal, že aj keď tam boli proste nejaké introvertné typy,
tak tá partia ich ako keby zhodla a proste prispôsobili sa. Čiže bolo to v tomto smere veľmi zaujímavé a medzi rozhodcami. Čiže naozaj som si to akože užíval a vytvoril som si, že nielen takých formálnych, ale naozaj s tých kamarátov. A tak to len tak akože do budúcna možno proste odporúčať, že je to veľmi fajn, aby sme sa takto združovali. A čo sa týka delegátov, tak možno aj vďaka ním sa toto práve že dalo spraviť, pretože všetci traja teda vrátane, mali sme tam Patrika Rašarda z Francúzska, Gregoša Jacinu z Polska a Štefana Hanka zo Slovenska. A všetci traja boli veľmi príjemní a ja som veľakrát taký, že niektorí tí delegáti mi úplne nesadnú, tak by som to povedal, veľakrát si to proste cítime to na obi dvoch stranách, ale s týmito delegátmi som si celkom dobre sadol a asi sa dostaneme k tomu, že na čo upozorňovali a ktorý na čo dbal a tak, ale naozaj mali taký veľmi dobrý ľudský prístup a možno, že vám spomeniem, že Štefan už vlastne prvý deň povedal, že jeho izba je otvorená 24 hours per day, takže z toho sa stala taká povestná riekanka a to sme si medzi sebou hovorili, hlavne o druhej v noci, keď sme odchádzali z miestnosti, takže ideme pozrieť Štefana na izbu, že či naozaj je 24 hours per day otvorená, takže tak toľko možno, že koľko nás tam bolo a ako to fungovalo medzi nami. Ja si myslím, že toto je veľmi dôležité, čo si povedal, lebo nie je dobré ísť na turnaj s tým, že toto všetko musím popri tom porobiť a absolvovať sebe do roboty. Ako takýto turnaj, hoci je dlhý, treba si uvedomiť, že ide o sústredenie sa na zápasy, ale aj to, čo je okolo toho a ten oddych, ktorý tam je a ten spoločný oddych, ktorý tam je a ten čas na diskusie o rôznych veciach je práve to, čo obohacuje a snaha by mala byť práve, aby tých momentov, kedy je tá partia pohromade, bolo čo najviac, lebo tak ako družstvo potrebuje mať nejakú tú spoločný cieľ, tak aj tí rozhodcovia by mali byť tým družstvom a mali by to ukázať, čiže to je veľmi dobré. Ja by som sa spýtal zo strany Štefana, ako to vnímal tie nočné pitky, stretnutia, ako to vnímal? No, registroval som to každú noc. Možno neúplne do konca, ale tým, že som nechodil volak veľmi skoro spávať, bolo veľmi intenzívne počuť tú vravu, ktorá sa na niektorej izbe udiala. A tak trošku som im aj závidel, že tá partia je dobrá. Nie je to, že bola dobrá partia. A že debatovali o volejbale, o tom všetkom, čo sa tam asi udialo. Ono totiž tá komunikácia medzi rozhodcovskými delegátmi a rozhodcami nestačí, pokiaľ je len pri hodnotení po zápase. Niekedy je to 5 minút, niekedy je to 10. A potom vlastne to celé sa ako stratí. Ja som sa snažil o to, aby pokiaľ bude mať niekto záujem, mal som so sebou kameru, natočil som niektoré veci, ktoré sa oplatilo i ukázať všetkým, aby sa vedeli učiť z toho. Len po prvom dni, vtedy keď som povedal tú vetu, že moja izba je 24 hodín denne otvorená, pokiaľ niekto niečo chce sa spýtať alebo debaty, tak po prvom dni vlastne teoreticky tá izba bola k dispozícii na debatu, ale prakticky už veľmi nie, lebo s hodnotením situácie, že informácie zo šampionátu každý deň sa dostávali aj k šéfovi Európskej rozhodcovskej komisie, tak jednoducho sme to nechceli riskovať. Týkalo sa to aj nás ako rozhodcovských delegátov.
Snažili sme sa samozrejme komunikovať, ale musím potvrdiť jednu vec, čo Lukáš povedal, že aj mne sa veľmi dobre pracovalo s kolegami, lebo sme boli na jednej vlnovej dĺžke. Nestáva sa to často. Väčšinou sa nájde, aj keď sme tam traja na hodnotenie, že jeden je akýmsi spôsobom mimo tej skupiny, malej skupiny, a tým pádom aj tie hodnotenia, odporúčania, ktoré idú rozhodcom, sú, nehovorím, že úplne odlišné, ale sú, nie sú komunikované rovnakým smerom. A tým pádom to môže byť, že tí rozhodcovia stanú protichodné odporúčania na tie, a my navzájom o tom nevieme. Lebo ten kolega, ktorý je iný, obyčajne nezvykne komunikovať o týchto veciach a necháva si to viac menej pre seba. Jasne, ja si myslím, že takže, tam... Ale veľmi... to, že tam bola veľmi... Áno? Počúvaj, dokončí, nech sa páči, som ti skočil. Ale to, že tam bola veľmi dobrá partia, ja som to takisto ešte nikdy nezažil. Ani ako rozhodca predtým, ani ako rozhodcovský delegát. A vzhľadom na to, že tá skupina bola veľká, 12 rozhodcov a prakticky raňajky, obedy, večere a zároveň aj tie nočné debaty boli asi na takej úrovni, že sa tam mohli vytvárať ozajstné priateľstvá. Niekedy sa mi dokonca až zdalo, že to bolo až ako keby cez čiaru dobré. Takže fajn, ja som bol veľmi rád, že som bol s takou partiou. Myslím si, že tam mohlo dopomôcť tomu i to, že bola dlhá abstinencia aktivít rozhodcovských a takýchto sociálnych kontaktov, čiže možno, že i to prispelo k tomu, že ste si to snažili sa užiť plnými duškami, čo je správne. Zase len tie dušky mi idú na rozum. Dobre. Čiže je dobré, že ste to takto robili, lebo ten trend je taký, ako to len poviem, že či je to aj v rámci, keď si spomenieme na Janka Reka, lebo to bol, teraz je to Vili Paredes, oni ako šéfovia komisí svojich príslušných nemajú problém si ísť večer sadnúť s rozhodcami na izbu a rozídu sa spoločne tak, ako je. Čiže ako je potrebné, aby vzťah medzi rozhodcami a takisto vzťah medzi rozhodcami a hodnotiacimi, respektíve tými zodpovednými, bol síce s rešpektom, ale zároveň priateľský, pretože je to, tak ako sme hovorili, jedno družstvo. Lukáš sa ešte teraz pýtal, lebo sme začali rozprávať o tom spôsobe hodnotenia, tak dokončíme Brno. Štefan naznačil, že boli na jednej vlnovej dĺžke všetci traja hodnotiaci, to znamená, že asi mali podobné nároky na vás, ale ono to nikdy nie je celkom tak. To znamená, že vždy sú tam nejaké drobnosti, na ktoré niekto z tých hodnotiacich môže byť háklivejší alebo citlivejší. Teba Štefan nehodnotil, predpokladám, lebo to sa nesmie. Takže asi len Patrik a Gžegoš. Aha. Bol medzi nimi rozdiel v hodnotení, v spôsobe hodnotenia a v tom, na čo sa zameriavali? Áno, bol, ale zároveň nebol taký výrazný, ako zvykne bývať. Ja možno v tejto súvislosti len tak poviem, že čo mi poviem tak vo všeobecnosti o sebe, že ako ja pristupujem, ako ja často pristupujem k tým delegátom a hodnotiacím. Veľakrát proste sa snažím diskutovať. Myslím si, že konštruktívne, nehovorím, že keď mi niečo povie, tak si zoberiem to, ale nie som zase ten typ, že som ticho a iba si to poviem, že ďakujem a dovidenia. A veľakrát vlastne takýto som mal prístup a snažím sa proste si to prebrať s nimi. A veľakrát je to vlastne o tom, že presne jeden delegát mi povie to a druhý delegát mi povie presný opak. Hej, proste typický príklad, si druhý rozhodca a máš ukázať, videl si, že teda lopta družstvo smečovalo a videl si, že lopta sa dotkla pásky a sú 4 odbytia. Mal by si ukázať 4, akože pomôcť tomu prvému rozhodcovi, alebo by si to nemal ukazovať.
Niektorý delegát ti povie, že áno, treba mu pomôcť, iný delegát povie, že to nie je tvoja robota, nemáš sa na to zameriavať. A čiže ja veľakrát vlastne poviem tomu delegátovi, že však tento mi povedal to a tento mi povedal to. A Patrik, ten Rašard, mi povedal jednu takú veľmi múdru vec, ktorú som si odniesol a teda ktorú sa rád podelím aj s ostatnými, alebo to je že vo všeobecnosti platné, že keď chcete byť dobrý rozhodca, naučte sa, čo chce od vás ten delegát a to robte. Či už je to správne, alebo to je nesprávne, proste robte to tak. Zapamätajte si, že tento delegát sa sústredí na toto. To si zapíšte a na budúce, keď ho stretnete, tak budete vedieť, že na toto si máte dávať pozor a budete takto pískať. A vtedy budete dobrí rozhodcovia. Ako povedal sám, že je to absurdné, ale je to tak. Tak ja som si toto tak zobral a teraz a ku každému mám proste nejaké poznávačky, že na čo si dávať pozor. A tak pri Patrikovi by som povedal, že je to také primárne správanie hráčov, je to vlastne taká stará škola a čistota hry. Hej? Čiže u neho napríklad veľmi keep the ball flying nie je obľúbený, ale tak on proste si bazíruje na tej čistote hry. A hovorí vyslovene, že máš to mať v hlave, byť pripravený odpískať ten dvojak, keď proste nastane, aby si to v tej sekunde vedel zachytiť. Čo je zase fajn. Čiže u ňoho mám takéto poznámočky a to sa mi vlastne u ňoho tak opakovalo. A Gregorža som mal vlastne vždy, ako som bol druhý rozhodca. A ten bol vlastne, u ňoho vlastne vznikla tá diskusia, teda on chcel, aby som nič neukazoval navyše ako druhý rozhodca, len sa proste hýbal. A naozaj len veľmi malé teče ukázať. To znamená, že len svojim pohybom robiť dobrý pohyb a to je celé. To znamená vyvarovať sa absolútne akýchkoľvek skrytých signálov. Toto mám proste u nich tak akože poznačené ako veci, ktoré mi vytýkali a na čo si dávali pozor. No, takže to, a u Štefana neviem povedať, lebo Štefan ma nikdy nehodnotil, presne ako si povedal. Ale akože viem zase z rozprávania od ostatných rozhodcov, že na aké veci si dával pozor, ale to nech povie Štefan. Lebo... To vieme. Nie. Dobre, že si načal túto tému. Budem rád, to je pre mňa tiež voláka spätná väzba, keby si povedal, čo u mňa zaregistrovali kolegovia a na čo som ja bol prísnejší. To si potom povedzte dvaja. My dvaja len, dobre. Ďakujem ti pekne. Ja som ešte k Lukášovi, lebo tie skryté signály a neskryté signály, treba povedať, že v situáciách, kde sa používa komunikačný systém, ten trend je taký ozaj, aby sa to prenieslo do toho hovoreného slova a nie do signalizácie, ale pokiaľ viem, tak vy ste v Českej republike nemali na majstrovstvo Európy komunikačný systém, naopak mali ste tablety. Práve. Čiže aj tak sme sa tomu mali vyvarovať, že proste máš to pohybom. No len nie všetko sa dá pohybom, ale dobre, však viete, je to názor. A potom ak dostaneme sa k tomu, lebo ako celkom nás teda s týmto že pucovali, alebo teda zdôrazňovali a na konci vlastne v jednom semifinále nebol to v mojom zápase, ale vznikol proste nejaký problém a čomu asi sa dostaneme možno neskôr v rámci nejakej chémie medzi rozhodcami alebo neviem, akože môžem to povedať teraz, ak... Povedz, už keď si načal, nech sa páči. Hej. Mali, ako som spomínal, proste nebudem hovoriť mená, ale mali sme tam, boli sme teda partia rozhodcov a v zásade sme vytvorili jednu partiu, ale jeden z nás, budem hovoriť v neutrálnom rode, jeden rozhodca proste bol, nebol v tej partii, ako vyslovene sa stránil tej partie a dosť hral na seba tento rozhodca. A čo teda ako nikomu sa to veľmi nepáčilo, ale v zásade v jednom zápase nastala taká situácia, že tento rozhodca, budem ho volať rozhodca A, tak rozhodca A bol prvým rozhodcom a
a ťažký, proste už bolo to semifinále, proste veľmi ťažká lopta, nejakých 12-10 alebo niečo, proste, niečo podobné. A belgický tím útočil, a zasmečoval do Belgicko proti Rusku, zasmečoval do ruského blokára. Celkom akože obrovský teč, proste lopta sa zjavne nadvihla, akože všetci to videli. A Belgičania sa začali tešiť, a Rusi proste sa netešili, bolo to zrejme. A rozhodca A ten teč nevidel. A rozhodca B, čo bol dvojka, tak ten pekne akože urobil pekný úkrok, akože bolo to vidno, že ten teč videl, ale ani ho neukazoval. No a samozrejme, proste, keďže rozhodca to nevidel, a rýchlo rozhodol, dal to do autu, a tými sa proste rozčulovali, boli potom z toho bolestva, potom kritika a tak ďalej. A čo som ale tým chcel akože povedať, je, že na tom hodnotení rozhodcov A a rozhodcov B, ktoré teda mali, ja som tam nebol, ale z rozprávania rozhodcu B a z jeho správania a som to naozaj akože vnímal, v podstate delegáti spúcovali rozhodcu B, že vôbec nepomohol rozhodcovi A, že mu neukázal tie teče. A najhoršie na tom proste bolo to, že ten rozhodca A na tom hodnotení vyslovene povedal, že ja som tam čakal, že čo mi ukáže rozhodca B, a on mi to neukázal, on mi vôbec nepomohol. A proste totálne zhodil toho rozhodcu B. A tí delegáti, alebo teda vlastne, no, hej, neviem teraz, ktorého tam mali, či tam Štefan tam nebol, viem, že to bol buď Patrik, alebo Gregoš. A vlastne spúcovali toho rozhodcu B, že nepomohol. A toto akože naozaj vytvorilo veľmi zlú krv voči tomu rozhodcovi A zo strany ostatných, lebo toto sa nerobí proste. Na tom hodnotení si môžete nakydať, už keď ste hlúpi, tak si nakydajte na seba, že toto som zle spravil, ale akože nikdy proste nehovorte, že niečo mi spravil zle ten druhý rozhodca. Ešte aj v prípade, keď naozaj, že to nespravil zle, lebo ja som to videl, ako proste on tam urobil ten úkrok a ten rozhodca by bol naozaj frustrovaný, že celý čas proste do neho pucujú, aby nič neukazoval, žiadne skryté signály. Bol to obvious stage a on sa proste posunul a na konci turnaja ho za toto spucujú, že nepomohol rozhodcovi a ukázaním teču a rozhodca A mu naložil. Takže toto bola najnepríjemnejší okamih z toho turnaja a to je také niečo, že do budúcna sa tomu budem snažiť vyvarovať vždy a napadať aj ostatných kolegov, že nemôžu Ja tu zareagujem na tie slova, čo tam zarezonovalo ešte predtým, keď si hovoril o tom, čo si odniesol od Patrika, že sa môžeš stať dobrým rozhodcom vtedy, keď budeš plniť priania, no nie priania, ale proste keď budeš pískať podľa toho, ako delegát je tam a keď budeš vedieť. Ja by som nepovedal, že to môžeš stať dobrým rozhodcom, ale môžeš sa stať úspešným rozhodcom, respektíve obľúbeným u delegátov. A ja z vlastnej skúsenosti viem, že na každom hodnotení niečo je. Jasné, že nie vždy je to v súlade s tým, čo máme zažité, ale netreba ani vždy diskutovať priamo s tým hodnotiacím, aj keď niekedy to je dobré a hodnotiaci sú radi, keď sa to prediskutuje, lebo nie každý má rád monológ, práve naopak ten dialóg stimuluje k ďalším myšlienkam. Ale dôležité je potom si to zanalyzovať sám sebe v hlave, prípadne sa poradiť možno s tým rozhodcom aj bez toho delegáta. A toto ja vnímam ako veľmi kľúčové. Keď si zareagoval teda, že pred tým delegátom ho v podstate zhodil. Áno, je veľmi dôležité, lebo my nie sme proti delegátovi, dvaja rozhodcovia a delegát. Hej, sme všetci spolu. Ale vždy je to tak, že je pravda, že delegáti robia nejaké hodnotenie a celkový ten dojem ide nie len z toho, ako sme my dopadli, ale ako dopadla celá dvojica. A je nepríjemné, keď jeden rozhodca v záujme toho, aby on vyšiel v dobrom svetle, prenesie to zlo na toho druhého. Keby to hoci aj bola úplne pravda. Čiže ja to postavím úplne naopak. Že keby to aj bola pravda, tak v takom prípade netreba to ale prehltnúť úplne a je dobré si to vydiskutovať v šatni potom len s tým rozhodcom.
možno nie je tak, že a ty si spravila pohádať sa, ale proste vydiskutovať. Na toto je dobré mať tie meetingy, možno aj bez hodnotiaci také tie večerné, lebo tam sa dajú takéto veci pekne prejsť. Buď dvaja, alebo aj viacerí, kde tie názory sa v podstate stretávajú a môže sa dospieť k nejakému riešeniu, ktoré bude výhodné pre delegáta a zároveň to bude aj konformné s tým, čo robím. Čiže viem sa ja vtesnať do tých rámcov, ktoré sú tam. Ale nemyslím si ja úplne, že by mal byť rozhodca až natoľko schizofrenný, že by mal jeden deň pískať tak a druhý deň tak, lebo to by potom ani na tom turnaji asi až tak dobre nefungovalo. Nemyslím si, že by to dobre fungovalo. Hej. Vždy tam je ten zdravý rozum, ktorý treba použiť a ako nejaké to vnútorný ten pocit, ktorý by mal zavážiť pri tom pôsobení. A ja to tak poviem, že niekedy aj obetovať pár stotín zhodnotenia, ale urobiť to potom svojom, ako to zvyknem robiť v určitej situácii, keď mám pocit, že to po tomu zápasu prospeje. Čiže nie, že teraz, ja viem, že som tak nemyslel, ale aby sme to nebrali tak, že teraz príklad poviem, že Štefan bazíruje na postavení, tak ja musím v každom zápase zapískať postavenie. Hej? A potom bude spokojný. Mali sme aj takých hodnotiacich, tí starší vedia, že keď sme zapískali postavenie, tak už som bol najlepší rozhodca. Aj keď nebol. Čiže na toto si treba pozrieť, aby nešiel ten message taký, že teraz robte presne to, čo ten delegát chce, lebo potom to bude dobre. Nie je to celkom tak. Aj ten zdravý rozum si treba nechať. Potom to bude možno úspešné na tom turnaji. Tak by som to ja uzavrel asi. Danica, nech sa páči. Hodnotenia, akým typom prebiehali, na čo sa zameriavali. Vy ste tam mali takú taliansku školu, takže nech sa páči. Ja by som v tejto súvislosti spomenula, že vlastne aj jednak hodnotenia, ale aj taký prvý meeting, čo sme mali spolu, tak v podstate sme sa rozprávali tak akože viac menej rovnocene ako keby. Samozrejme, nikdy to nemôže byť rozhodcenie, keď tam máte šéfa referee commission. Ale ide o to, že Luciano v podstate aj zo Zoricov, aj s členmi referee commission začali alebo pokračujú v takom trende, čo som kedysi videla v podstate Jankorek a jeho garnitúra. To znamená, skúsení kvalitní rozhodcovia, snaha o vzdelávanie, snaha o zápasy dobré, hlavne tí mladí rozhodcovia v podstate, kde je perspektíva tej aj kvality, aj mentálnej sily, aj prípravy, aj takisto jazykovej prípravy, že nie je problém akože s jazykmi a tak ďalej. A v tej súvislosti vlastne aj to priateľstvo medzi rozhodcami, v podstate taká rozhodcovská komunita vzájomná, nejaké sociálne väzby alebo proste na tých turnajoch. Ale vrátim sa k tým hodnoteniam, aby som nerozprávala. Tak v podstate pri tej príprave nám tak zdôrazňovali také nejaké možno nejakých pár bodov. A to jednak byť teoreticky pripravený, ešte samozrejme pred turnajom, lebo tam už nemáš čas sa pripravovať, tam už ideš v podstate ostro. Ale zdôraznili, že čo sa týka disciplíny, tak v podstate, že je taký trend, že netrestať hneď všetko, snažiť sa vykomunikovať veľa vecí, proste buď očný prístup s tým hráčom, alebo proste prehovoriť mu. V podstate to, čo by tá postupnosť bola doteraz viac menej taká, hlavne u nás, lebo Slovensko je veľmi silné v pískaní aj čistoty aj disciplíny, pokiaľ teda slovenskí rozhodcovia sú tak naučení, vďaka tebe, vďaka našim skúseným rozhodcom. Tak v podstate, že najprv to no, jak sme si hovorili, hej, no a potom až nejaká karta, tak v podstate som mala taký dojem, že najprv taký očný kontakt ako taká nejaká výstraha, potom no, prípadne ešte raz no, až potom nejaké karty, hej. Čiže ako keby to tak znížiť proste to prejavovanie sa tých rozhodcov vlastne počas toho stretnutia, hej. Aj za cenu vlastne nehať tým hráčom, hlavne možno preto nám to hovorili, že to boli 18-roční chalani, ktorí mali strašne veľa adrenalinu a proste boli schopní tam vyjašiť celé družstvo na tom stretnutí, čiže možno aj kvôli tomu to bolo také. A ďalšia taká vec, čo hovorili, bolo nehať naozaj tú loptu lietať, to znamená trošku znížiť tie nároky alebo proste tú prísnosť pri čistote hry. To znamená iba naozaj objektívne dvojaky a ťahaky s tým, že keď zachránim loptu alebo sú v akomkoľvek proste pohybe alebo niečo, tak veľmi, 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 veľmi voľne proste to pískať. Čiže naozaj ten trend, ktorý sa uplatňuje nielen vo svete, ale proste aj my sme boli na to upozornení, že aby sme tak pískali. A tam som bola vlastne ja aj pochválená, keď som bola jednotka, že ako veľmi dobré ball handling, to znamená, že som nehala hrať, odpískala som iba také jasné dvojaky, aj proste zachraňovacie situácie a tak ďalej. Čiže to som bola taká rada, že proste, že to ma tak pochválili. A
A ďalšia vec ešte, že tu síce nemáme challenge, ale teda nemali sme v tom talianskom challenge, ale dať si pozor napríklad, keď sú lopty odohrané od siete, to znamená klasické 4 lopty, 4 dotyky, nie 4 lopty, ale 4 dotyky, že štandardne sú situácie, kedy v podstate na tejto úrovni alebo na medzinárodnej málo kedy tie 4 dotyky naozaj sú 4. Že pri 100 prípadoch, ak je challenge, tak challenge ukáže, že 90% z tých prípadov, že neboli 4 dotyky, ale bol tam dotyk toho blokára na sieti. Čiže v podstate sme dostali také odporúčanie, že ak by mali byť 4, tak pískať naozaj iba také 4, o ktorých sme si absolútne presvedčení jeden druhý rozhodca. Hej? Ono bez mikrofónov 4 nie je až také dobré, lebo nikdy nie si o tom 100% presvedčený. Hej? Či už je to na tvojej strane ako dvojka, alebo na tvojej strane ako jednotka, tak vždy je lepšie mať to potvrdenie. Ale mala som aj ja v zápase aj ako jednotka, aj ako dvojka 4 lopty. Nekomentovali ich, hej? Boli objektívne, nie, hráči automaticky zobrali, to bola možná aj výhoda, že neprotestovali, zobrali to, čo bolo rozhodnuté a tak ďalej. Ale napríklad iní kolegovia, boli situácie, že tam boli opakovanie, proste aj dokonca jedna situácia, dvakrát za sebou objektívne jasné 4 dotyky, ale ani raz to nebolo zapískané práve kvôli tomuto. Čiže samozrejme nemali sme challenge, ale proste nebolo to potom vytknuté. Hodnotenia boli robené spôsobom takým, že prvé dni hodnotil Arturo, keďže Luciano nechodil, sedel iba pri stoliku. A prípadne aj on, aj Arturo za nami prišiel do šatne a za Luciano sme chodili, tak, ako som už hovorila, k stoliku. A tá štruktúra tých hodnotení bola taká, povedz mi, čo si ty myslíš o svojom zápase, o svojom pôsobení. V zápätí za tým išli pozitívne veci, pozitívne stránky toho. Až na to išli vlastne niektoré pripomienky, odporúčania, ale vždy formou takej veľmi slušnej, primeranej, rešpektujúcej komunikácie. Čiže nebolo to, toto nerob, toto nesmieš, toto bolo zle, ale proste presne opak, tak ako taká rovnocenejšia komunikácia s tým, že vypočuje si teba, potom povie všetky dobré stránky, alebo teda dobré stránky, dobré body, ktoré boli, a potom ešte dá nejaké odporúčanie s tým, že teda je na tebe, či to zoberieš alebo nie. Ďakujem. No Arturo v podstate to drží toho systému, ktorý je momentálne odporúčaný aj v rámci FIVB. Aj... Ja by zaujímalo, prečo ste nemali tablety? To je možno, že trošku mimo tohto, ale prečo ste nemali tablety? Pýtali sme sa na to. Prvý deň sme nemali mikrofóny ani tablety. Teda pýtali sme sa, že či budú mikrofóny, tablety alebo challenge. Challenge nebude, to bolo hneď jasné. Mikrofóny, tablety, že sa uvidí podľa toho, aké budú opatrenia kvôli covidu. Dobre. Prišli sme do haly, tak tablety nebudú, že prečo? No, lebo je to taká styčná plocha a tak ďalej, že však ale tablety si nosia so sebou. No, tablety nebudú, lebo to je proste, nie je to dobré z hľadiska bezpečnosti kvôli covidu. Dobre. Na druhý deň nám donesli mikrofóny a to sme sa smiali, lebo nemali náhradné tie gumičky do mikrofónov, čiže sme si tam čistili tie mikrofóny aj tie gumičky, ktoré kolovali medzi všetkými, ale proste boli aspoň mikrofóny. Takže už sme to... Dobre, čiže okrem, teda, aby sme to uzavreli, v Taliansko dôraz na voľnosť pri posudzovaní správania a takisto posudzovaní čistoty hry. Ja trošku budem taký protirečivý z toho, čo si povedala ohľadom tých 4 odbití. Určite tam, kde challenge je, tak tých 9 z 10 lôpt sa ozaj potvrdí, že tam ten dotyk s blokom bol a neboli 4. Ale na druhej strane, tam, kde challenge nie je, ja to tak poviem, pre kľud na ihrisku je v podstate jednoduchšie, nie že len jednoduchšie, ale pre kľud na ihrisku je bezpečnejšie to, čo považuješ za 4, odpískať ako 4 a nezamýšľa sa nad tým, či tam nejaký jemný tež bloku bol alebo nebol, pretože to nikto nedokáže. Jasne. Čiže v našich súťažiach, kde challenge nemáme, posudzujeme 4 tak, ako sme posudzovali, aby sme si to nebrali teraz k srdcu, že necháme všetky 4 hrať, že možno, že tam bol blok. Nikto to nedokáže. Čiže ja by som bol veľmi opatrný v tomto a ozaj, keď máte pocit, že sú 4 odbitia, alebo máme pocit tam, kde nie je challenge, treba zapískať 4 odbitia a bodka, šmitec. Tam, kde challenge je, tam môžem takto v úvozovkách riskovať a keď by som to nechal hrať, poviem, no bolo to v záujme hry, nechal som to hrať, aké družstvo chce, hej, to je také alibistické síce, ale tam je to, ako správne povedať, lebo Arturo totiž to je ako challengeový rozhodca, čiže on to berie z tej stránky challengeového rozhodcu
ale bol by som veľmi opatrný a vidíš, aj sama vidíš, k čomu to potom dospelo. No to, že to nehodnotili negatívne, to je pochopiteľné, lebo nechceli si srada ubiť. No takže to, pardon za výraz teda. No. Ani to nemuseli vidieť, lebo sedeli bokom. U vás tiež čistota hry rezonovala a správanie takýmto spôsobom, alebo to bolo trošku ináč? Naznačil si, že Patrik asi trošku ináč. Áno, áno, u nás to bolo čistota hry, teda mali sme pískať dvojaky a podobne, akože tam to pravidlo keep the ball flying nebolo až také obľúbené a takisto správanie, ako žiadne nejaké veľké diskusie s tými hráčmi, práve že si pamätám, že keď som bol dvojka, tak tej jednotke proste Patrik hovoril, že dvakrát si diskutovala s tým kapitánom, prečo? Proste dvakrát si ho zavolala. Druhýkrát už mala ísť karta, proste. Ako ísť podľa pravidiel, no. Takže toto sú, ale ako to sú také presne, to sú tie nuancy, kde to zaváži, že áno, mám takéhoto delegáta, tak to spravím takto, hej. Ale v zásade neovplyvní to ten zápas nejako výrazne a sú tu také drobnosti, ktorými sa môžete zapáčiť tomu delegátovi. A keď budete vedieť, že na čom bazíruje. A zároveň to presne ako si povedal, že nežiada sa to od vás, aby to zmenilo štýl vášho pískania. Štefan, teba sa spýtam, mali ste nejakú inštruktáž vytraja pred tým, akým spôsobom ísť, na čo sa zameriavať, alebo ste to nechali skôr na taký vlastný pocit tým, že ste boli taká podobná krvná skupina? No, mali sme jedenkrát pred turnajom mali sme meeting, kde nejaké základné body sme si povedali, čo by malo byť dôležité, na čo by si mali dávať ako väčší pozor rozhodcovia. A ja si myslím, nebol som samozrejme pri hodnoteniach ostatných, ale pravdepodobne sme sa snažili držať to, čo sme si povedali. Áno. Neboli sme úplne rovnakí, to samozrejme nemôžeme byť. Ale na druhej strane určité základné princípy nie každý rovnakým spôsobom dodržiaval. Myslím teraz na rozhodcov. Rozhodcovia prichádzajú z rôznych, rôzne vyvinutých volejbalových krajín, majú svoj mentu odlišnú, tak ako Lukáš povedal, niekto je introvert, niekto je viac motivovaný, niekto je až premotivovaný, lebo chce odpískať veľa vecí, aby ho bolo vidno. Zároveň tie odporúčania potom sa nedostanú jasné na rovnakú úroveň. To, že je potrebné nechať loptu lietať, ale hlavne rozlíšiť odbytia, či je to v normálnej pozícii hráča, alebo ten hráč sa nachádza v komplikovanej pozícii. To znamená, toto si myslím, že určite u mňa rezonovalo, keď som robil hodnotenie. Zároveň tá disciplína. Danica spomínala, veľa entuziazmu bolo u hráčov, lebo sú to 18-roční. Tu boli o 2 roky starší, ale zároveň aj skúsenejší, ale každý hráč a každé družstvo si dovolí to, čo sa týka disciplíny, dovolí si to, čo rozhodca pustí. Pokiaľ dojde k určitým situáciám, teraz nemyslím na to, že na ihrisku alebo na lavičke niekto je emotívny, ale dojde k situáciám, keď sústavne sa porušujú pravidlá. Vedome, to znamená dokonca pomaličky po každej jednej rozohre u toho istého alebo jedného, dvoch hráčov toho istého družstva dochádza k takému istému správaniu,
je potrebné, aby tí rozhodcovia, to je jedno, či je prvý alebo druhý, lebo ten druhý má rovnako právomoci ako niektoré typy nedisciplinovanosti netrestať, ale aspoň upozorniť na to, zastaviť. Takže tu tá pozornosť i napriek tomu, že sa to pripomenulo a predpokladám, že sa tie informácie odovzdávali medzi rozhodcami, v zápasoch sa v konečnom dôsledku neprijavilo. A v takom prípade ani ten rozhodcovský delegát, ten, ktorý hodnotí, nemá inú šancu to inakšie povedať, len to sme si povedali pred dvomi dňami, kde si robil dvojku, dneska si robil dvojku a robil si tie isté chyby. To znamená, nespracoval si, čo tam bolo. Nejde teraz o konkrétne rozhodnutia, ale ide o princíp. Na takomto turnaji je najlepšia šanca učiť sa spracovať to, čo dostanú ako spätnú väzbu a proste ukážem, viem to spracovať a preniesť do svojej roboty. Takže toto si myslím, že sú také základné princípy. Celkové si myslím, ale že v Brne tá partia bola aj po rozhodcovskej stránke na veľmi dobrej úrovni. A keď sa hovorí, že veľakrát na mládežnícke šampionáty prichádzajú rozhodcovia, ktorí sú menej skúsení. Možno na 2-3 výnimky, ktorí nedosiahli tú základnú štandardnú úroveň rozhodovania, boli trošku pod tou úrovňou. Tí všetci ostatní, ktorí tam boli z tých 12, pískali veľmi solidne a dá sa povedať celkom konštantne. To znamená, neboli veľké výkyvy počas zápasov. To bolo dobre. Ďakujem pekne. Tuto ja chcem zase povedať ďalšiu vec, že v rámci turnaju takéhoto charakteru je priaznivé, že sa človek učí nielen na svojich chybách, ale aj na chybách, respektíve dobrých veciach, ktoré spravia iní. A v tejto, preto sa chcem spýtať, že či ste mali povinnosť, alebo ste využívali šancu chodiť sa pozerať aj na iné zápasy, respektíve zápasy, ktoré ste neboli v akcii. A to je jedna taká otázka. Druhá taká podotázka je, ako vám vyhovoval systém, že ste nemali každé dopoludnie meeting? Lebo štandardom takýchto turnajov ešte 3-4 roky dozadu, no a možno už 5, bolo, že každé ráno sa rozhodcovia o 9. o 10. zišli a prešli sa tie 3 zápasy spoločne a následne potom sa nejakým spôsobom relaxovalo. Čiže na ní sa možno skúsť najskôr ty, že ty si to zažila, tento systém určite, neviem ako Lukáš, či ten systém zažil taký, že každé ráno bol meeting, že akým spôsobom to vyhovovalo a potom to prvé, že či ste museli chodiť na zápasy a respektive, či ste chceli chodiť na zápasy. Tak áno, ja to boli moje, tuším, nechcem teraz streliť 5. alebo 6. majstrovstvo Európy, dokonca rátam aj také, kde som predčasne odišla, čiže za starých čias skúsenosti boli rôznorodé, aj každodenné dlhé meetingy a tak ďalej. Toto bolo vlastne už tak robené, že do obeda neboli žiadne meetingy, nominácie sme dostávali v podstate na večeri, po večeri, alebo po večerine, po večeri, lebo sme mali spoločné stravovanie v hoteli a tam sme boli dokonca aj čiaroví rozhodcovia bývali v hoteli. Ešte takto. Tá naša skupina sa hrala v Taliansku, ja to nazvem tak zjednodušene, to bolo v opätku Čižmy. Hej? Čiže úplne juh Talianska, bolo tam horúco. Bolo tam, prvé dni bolo aj v hale cez 30 stupňov, čiže ako naozaj veľmi horúco a my v tých rozhodcovských uniformách sme sa tam pocili ako blázni trošku. A celé to bolo vlastne tak orientované, aj Luciano, keďže chcel nám dopriať čo najviac oddychu, koľko len bolo možné. Bol tam bazén, bolo tam more, bolo iba taký výhľad, keď ste pozerali tie fotky, ale bol v hoteli, bol bazén, ktorý sa aj využíval. Okrem toho, že teda bolo nádherné počasie. Takže myslím si, že našej skupine rozhodcov, alebo teda väčšine rozhodcov vyhovoval tento systém, že do obeda nebolo nič. Prvý deň samozrejme pred turnajom boli nácviky, alebo teda bol medical, potom bolo, proste boli sme v hale, tam sme merali, čo sa dalo, mali sme stretnutie, ale bolo nám povedané, že technické nejaké stretnutie alebo meetingy vôbec nebudú, keď niečo bude, tak si zavoláme a tým, čo sme boli vlastne všetci v hoteli a stretávali sme sa, tak sme aj pri večeri mohli analyzovať jednotlivé zápasy a tak ďalej.
Hráči tam neboli, boli tam vlastne jeden stôl bol rozhodcovia plus naši delegáti, jeden stôl bol jury, jeden stôl boli čiaroví rozhodcovia a jeden boli organizátori. Mali sme vlastne úplne separé v tom hoteli, okrem toho, že tam bola fantastická strava. Čiže tie večere boli spoločenské a tam sme vlastne analyzovali aj veci, ktoré... Samozrejme, tam už tie delegáti nekomentovali, to sa robilo po zápasoch, ale analyzovali sme my vlastne v rámci debaty. Tam to bolo vlastne... Zmysel toho turnaja sme tam riešili, čo áno, čo nie, situácia a tak ďalej. A ďalšia otázka bola vlastne tým, že sa znížil počet zápasov dosť radikálne, tým, že sme mali namiesto šiestich iba 4 družstva, tak vlastne o 2 hracie dní sa skrátil čas, tak sme chodili všetci na všetky zápasy hneď na prvé 2, aby sme videli kolegov. Aj tam boli také, akože, také nejaké... Prvý deň, keď sme sa tak rozprávali, to bolo jasné, že ideme všetci. A potom sme sa bavili, že teda či áno, alebo nie. Aj som videla, že možno niektorí by sa im aj nechcelo, ale hovorím, že však máme len 5 dní, z toho 2 sú finálové. To znamená, čo iné by sme tu mohli robiť, keď nie sa ísť pozrieť na ten volejbal, keď sa tak dlho nehral. A tým, že som to povedala ja pri stole a Arturo aj s Lucianom, oni ma pasovali vždy na najskúsenejšieho človeka rozhodcovského, tak to všetci zobrali, áno, že jasné, to je samozrejme, že to má pravdu. Čiže ani sme neuvažovali možno mentálne, že by niekto išiel neskôr. Akurát posledný finálový deň, kolegovci, ktorí išli, tak išli tak, že išli v podstate hodinu po začiatku, ako keby prvého. To znamená, že nie po začiatku, ale po protokole. To znamená, my sme boli hodinu a pol vopred tam v hale a tí došli vlastne na začiatok stretnutia. Čiže keď to zhrnieme, nechceli ste mať meetingy, boli ste dosť primorí do obeda a tým pádom ste mohli spovede do haly. Nie, ešte sa vrátim. More bolo ďaleko, iba na bazene boli. Ako to absolvovali? Ako? Ja budem úprimný. Nebuď. Si sa mi zasekol. Neviem, či len mne. V podstate, teraz lepšie? Teraz je lepšie. Áno. Okay. Že budem úprimný a nie som veľký fanúšik dlhých doobedných meetingov. Je to tak, že ako už tak či tak proste a rovnako ešte tie situácie, že do obeda má človek dlhý dvoj-trojhodinový technický meeting, kde sa proste rozpráva o volejbale. Potom ide na volejbal, pozerá si prvý zápas, neviem, druhý zápas píska a ešte tam má zostať na tretí zápas, pozerať ho. Ako, takto fungovať, to je na zastrelenie a znenávidím volejbal za 2 dní. Úprimne, akože ja som taký, aspoň niekto to má rád, niekto proste dokáže od 24 hodín denne sa venovať volejbalu, ale mne sa proste znechutí ten volejbal, keď takto mám fungovať. A mne sa to napríklad akože páčilo, že bolo to vlastne keby voľnosť. Je to na tom rozhodcovi, aby sa on rozhodol, že chcem ísť pozrieť, chcem zostať na ten zápas, pozrieť sa na tých kolegov, niečo sa od nich naučiť, alebo idem na izbu. A ja vlastne som to tak spravil. Raz som zostal, raz som nezostal a vždy podľa toho, že ako som mal chuť, či som proste mal dobrú náladu, či som mal čas, či som nebol unavený z toho volejbalu a tak ďalej. Čo by som tým technickým meetingom, čiže nie som veľký fanúšik, aby to bolo každý deň, ale zase bolo fajn, keď sme aj vlastne so Štefanom mali také, že tam ukázal video u neho na izbe, že raz za čas mať ten meeting je asi fajn. Ale akože každý deň mi to príde, že to je viac únavné ako užitočné. Rozumiem. Ja som zastancom toho, že meeting má byť na programe každý deň a potom sa má každý deň zrušiť, keď ho netreba. Lebo podstatne ťažšie to je, keď je povedané, alebo keď sa povie, že meeting nebude a potom zrazu sa robí meeting, to znamená, že aha, asi nejaký prúser. Čiže to je u mňa skôr taký názor, ale každopádne sa s tým stotožňujem a podobne ako si i ty napísal, že teda povedal, že celé dni tam stráviť je na hlavu. Toto môžem potvrdiť, že som absolvoval jeden turnaj, kde sme museli byť 3 zápasy denne v hale, pričom tie zápasy boli v rozstupe 4 hodín.
Čiže ozaj celý deň v hale strávený, to sa nedá. To sa dá prvý deň, keď potrebuješ okúkať družstva, tam vidím v tom zmysel, ale potom sa už ten zmysel stráca. Lebo od nás sa očakáva rozhodcov pripravenosť a tá pripravenosť nemôže byť 100%, keď máš pískať večerný zápas o 7 a prídeš tam o 10 ráno do tej haly. Hej, čiže určite áno, toto treba si ten čas na takomto turnaji manažovať tak, aby ste vy boli v top forme, keď idete rozhodovať. Danica, ty sa hlásiš, nech sa páči. Ja len v tejto súvislosti by som ešte rada spomenula, že my sme mali vlastne iba dva zápasy denne, čiže tam to nebol problém. To si hovorila, takže to sa dalo. Dobre, jedna stručná otázka. Štefánov názor na to poznám, čiže on je rád, keď sú meetingy a ja som rád, že je rád, keď sú meetingy. Myslím si, že ja zase tiež viem, že na tých meetingoch sa mnohokrát ukáže veľa pozitívnych vecí, ktoré si možno rozhodca nevšimne. A iný rozhodca. Nepozorujeme, nesústredíme sa na to, čiže niekedy ozaj je tam treba povedať aj niekto. Ale to sa dá vyriešiť aj tak neformálne, ako Danica povedala pri večeri, alebo na izbe potom pri bez rúšok, keď sú, alebo aj s rúškami. Hej, proste tam to je možnosť, kedy sa dajú rôzne situácie predebatiť. Ja sa ešte vrátim k jednej veci, ktorá v podstate rezonuje dlhodobo. U nás je zavedený nejaký protokol a sú nejaké opatrenia v súvislosti s covidom. Bolo tam na vašom turnaji niečo viac alebo niečo menej v porovnaní s tým, čo sa realizuje u nás? Myslím už teraz to samé predzápasové, zápasové. Nemyslím teraz takéto testovanie hráčov a podobné veci. Danica, skús, ak môžeš. Takže u nás to bolo také, že bol vytvorený nejaký dokument cevácky, ako aj interní organizátori si dali nejaký dokument, akože protokol COVID alebo opatrenia. Tie sa menili ešte za jazdy. Vlastne až keď sme prišli tam, až tam to bolo nejako ustalené, ako to má byť. A ešte aj pred prvým stretnutím to nebolo celkom úplne 100%, ale už sme mali nejakú rámcovú štruktúru, že čo a ako. Samozrejme, vstupy separátne pre jedno družstvo, pre druhé družstvo. Hala bola taká nízka, je tam niekde aj fotka, taká jak korytnačka, čiže v podstate bolo možno tých viacej vstupov, z každej strany boli nejaké vstupy. Takisto organizátori mali separátny ako keby vstup, ale aj tak sme sa v hale potom pomiešali, hej, čiže ten efekt to nebol až taký. Protokol bol separátny aj v tom, že snažili sa družstva, aby sa nejako nekombinovali veľmi. Tam boli aj nejaké fotky alebo videá, v podstate to, čo aj teraz máme u nás, že medzi setmi sa strieda tak, že jedno družstvo jednou stranou, druhé družstvo ide za druhou stranou. Organizátori pripravili neuveriteľné množstvo krabíc jednorázových rúšok, ktoré boli prístupné, ktoré sme aj my nafasovali ako rozhodcovia. Proste bola tam snaha o tú ochranu, takisto tam bolo veľa, veľa dezinfekcie na každom kroku. Pri výmene strán dezinfikovali stoličky, lavičky, chodili tam, normálne bola upratovacia čata, ktorá proste prešla. Neboli to ani podávači, ani organizátori, ale proste prešli, poutierali to, kým si tam tí hráči znova sadli. Čo to malo? V podstate protokol bol taký, aký máme aj my teraz, že na začiatku sa nastúpilo, vlastne družstva nastúpili na základné čiary, boli tam aj vlajky, nejaké fotky sú tu z toho a v podstate po skončení boli, teraz si nepamätám, či sme boli na útočkách alebo na zadných čiarach. Najprv na zadných čiarach a potom dokonca išli na útočky. Na zadných čiarach mali byť akože podávači, tak sa mali lúčiť, ale proste... Čiže principiálne to, čo máme teraz my tu, taký protokol, tak taký istý bol aj tam. Ten náš vychádza z toho cevackého, takže... Akurát rozhodcovia boli, už aj prvý rozhodca pri prezentácii, prvý rozhodca prešiel na stranu toho svojho prvého rozhodcu, my sme teraz tuto pri stoliku zapisovateľa. My to máme tak kultúrnejšie, áno. Je to také iné. Dobre, toto je jedna vec, ešte teda ešte poslednú vec, ktorú tam bola taká tá umývačka riadu, ktorú sa používala. To som zabudla. Tak toto sa bola... to reálne využívalo? Áno, to sme boli my šokovaní z toho, keď sme prišli a bavili sme sa, že najväčší problém sú akože lopty, lebo však lopty sa nedajú dezinfikovať, akože však tie behajú krížom, krážom, máme tam 5 lopt plus rezervná a tak ďalej. A organizátori, jakže nie, však máme dezinfekčné zariadenia. Tak sme žasli, áno, na každej strane v tom rohu, vlastne, kde je podávač, zrkadlovo. Boli dva takéto prístroje, ktoré ste videli na videu, je tam aj video, aj fotka. Normálne to boli dezinfekcie na lopty, to znamená, tie prístroje sa používali v obidvoch skupinách, aj v našej, aj v tej ďalšej. To znamená, tak jak to bolo vidieť, lopta sa z vrchu hodila, potom sa vybrala taká vlhká zvlhčená tým dezinfekčným prípravkom do uteráka, poutierala sa a dala sa do obehu. To znamená,
po každej výmene išla tá lopta, ktorá tam skončila, išla do toho stroja na každej strane. Čiže to bolo také. Bolo to aj v Brne, to znamená dezinfekcia lôpt, dostatok rúšok pre každého, samostatné vstupy. Alebo tam v zásade áno, ako tie opatrenia veľmi podobné, aj ten protokol je taký ako u nás. Ja možno len načetnem také dve otázočky, a to aj na teba, Juraj, že aby sme to možno, že si my nejak zladili, že kedy napríklad by sme si mali dať ako rozhodcovia dolu rúška, že či už napríklad, tam sme si tak ustálili, že sme si to dávali pred, ale aj to až na nejakom štvrtom dni, hracom dni, že si to dávame dolu pri losovaní, že dovtedy máme rúška a pri losovaní si ich dáme dolu a potom už ich nemáme. Ale akože samozrejme na Slovensku to je teraz iné, tým, že nemáme my testy. A ešte taká zaujímavá otázka, že ako reagovať? Samozrejme, máš zakázaný kontakt s ostatnými ľuďmi, aj proste s trénermi a podobne. A ako reagovať na situácie, keď ti proste niekto ide normálne podať ruku? A my sme tam mali vyslane jedného supervisora, ktorý akože ten by ma aj vyboskával niekedy. A tak ako ja som už tú ruku podal proste zo slušnosti, lebo mi ju podával. A aj proste na to tak napadlo, že čo keď proste aj tréner by mi podával ruku, hráč, keď mi išiel podať ruku, že čo, ako proste na to zareagovať, no, že asi mu nepodať a len tak sa na neho usmiať, alebo čo, vieš. Je to také čudné. No pri tom supervisorovi mi to bolo blbé, lebo to bola proste taká stará škola, tak som mu ju podal, ale neviem, no skús sa vyjadriť možno aj. Áno, ja sa k tomu vyjadrím, lebo je zásadný rozdiel turnaje takéhoto charakteru, kde sú všetci otestovaní ako negatívni a prípadne aj príbežne testovaní. A také tu naše zápasy, kde tie antigenové testy sú natoľko účinné, ako sú, a zároveň my nie sme vôbec otestovaní, čiže v našom prípade nechať ten, proste musíš rečou tela dať najavo, že teda ruka sa nepodáva, a môžeš to dokonca dopredu povedať, no mávam ti, lebo dnes si nemôžeme ruky podať, hej, a už zažehnáš to, že ti ju podáva. V prípade delegáta, no tak podá ti ju, potom stlačíš dezinfekciou, vyčistíš si, hej, a možno, že aj pred ním, aby videl, že čo spravil. Jemu to nemuselo ani dôjsť, hej, no, to tak súvisí, niekedy to tak je, hej, proste, že si to neuvedomíš. Ale tak, ako som povedal, pokiaľ máte pocit, že to nie je v súlade s tým, tak ako môžeš si potom vydezinfikovať ruky a nespravíš inšie. Čo sa týka rúšok, tam ani CEV nemá presné nariadenia, že kedy sa majú zložiť. Aspoň teda ja som ich nenašiel, že kedy si môžeš zložiť. A od federácie k federácie to je iné. My sme v rámci prezídia pred zhruba tými 10 dňami o tomto pilne diskutovali. A preto sme to aj nechali tým, že sme jediní dvaja tam neotestovaní, tak sme sa snažili, aby tie rúška boli do toho posledného momentu. Samozrejme, videl som na jednom zápase, kde Peťo Malík, neviem, či je pripojený, či nie je to jedno, ale Peťo Malík išiel rozprávať s kapitánom a zohol sa, dal si rúško a potom sa s ním rozprával. Až takto to preháňať netreba. Hej. Čiže ten kapitán je od vás 2 metre alebo 1,5 metra, môžete mu povedať, počkať trošku, alebo nemusíte vám nič povedať. Jednoducho je to v jeho záujme, aby sa chránil ten kapitán. Čiže tak, aby sme robili cirkus až taký, že na kolíku si budem dávať rúško, aby som sa s niekým rozprával a potom si ho dám dole, to už nie. Ale v súčasnosti pri tom žrebovaní to zapísknutie na konci rozcvičky sa dá, teda na konci tej neoficiálnej rozcvičky sa dá urobiť aj tak, že si naspäť nasadím to rúško. A ja osobne si myslím, že práve pri tom žrebovaní sme najbližšie s tými hráčmi, čiže vtedy ešte u nás v našich podmienkach, keďže sme potenciálne infekční, asi by som ešte navrhoval si to nechať a dať si ich dolu ozaj, až keď idem zapískať koniec rozcvičky oficiálnej, to znamená tie 4 minúty pred zápasom, tam už rúška zložím, lebo vtedy sa už predstavujeme, už sú ďaleko všetci odo mňa, už sú tam len tí dvaja rozhodcovia a ide sa do toho. Hej, čiže to je tá inštrukcia pre nás, preto sme aj odporúčanie dali, čo najviac to mať, keď už samozrejme sa ide pískať, tak už potom nie. A po zápase znovu zlezie sa z kolíka, dáme si rúška, už so zapisovateľom treba riešiť, lebo my chránime aj toho zapisovateľa. Tam je ten kontakt blízky relatívne, čiže treba si dať na to pozor. No, takže taký asi záver, ale vonku keď sme, myslím si, že tam v podstate rúško, keď si zložíte pred oficiálnym protokolom, absolútne nie je problém. Ja to poviem tak, boli sme v Jastrebi s Igorom teraz na Lige majstrov, tým, že sme boli všetci negatívni, tak sme v podstate do haly vošli už bez rúšok, ako tí dvaja rozhodcovia, ale rezerva samozrejme mal celý čas rúško na sebe. Lebo to súvisí nejako s výkonom. Tam sa fotografuje, neviem čo všetko. To sú všetko opatrenia, ktoré sú. Ja sa obávam, že tie opatrenia budú individuálne aj v rámci jednotlivých krajín, že ešte aj tam nám môžu povedať, že od nich autority vyžadujú, aby to bolo takto, a preto budeme nutení robiť, ak pôjdeme niekam von nejakým iným spôsobom.
U nás ja som prekvapený, že napríklad tréneri rúška nemajú, lebo tí by podľa môjho názoru mali na zápase mať automaticky. To nie je dôvod na to, aby tie rúška nemali. Ale to je vecou, ako to vníma hygiena a podobne. Takže to, toľko k tomuto. Dobre, ja, ešte už sme naznačovali o nejakých tých veľmi pozitívnych veciach a takej tej spolupráce. Spolupráca predpokladám, že s rozhodcami až na to, čo si teda hovoril, čo ste tam zažili pri tom jednom, pri tej jednej analýze. Predpokladám, že už na základe toho, čo ste povedali, že ste boli dobré partie, čiže ja som presvedčený, že to, čo bolo mimo ihriska, sa prenášalo aj na ihrisko, lebo ono to tak väčšinou býva. Pokiaľ je dobrá nálada mimo ihriska, tak potom tá nálada je veľmi dobrá aj v rámci toho zápasu. Málo kedy sa to pokazí nejakou chybou, ktorá tam je. Vlastne dáte zapravo. Taká sugestívna. Danica, myslíš, že áno, či nie? Jasne, súhlasím. U nás tým, že sme si navzájom pomáhali, čo vyplývalo z tej dôvery a z tej komunikácie vopred, tak tam nebola žiadna nejaká, nazvem to rozhodcovská rivalita, ktorá sa niekedy vyskytne, hej? Keď sa vyskytne jeden člen, ktorý je trošku mimo kolektívu. Možno u Lukáša to bolo aktuálne. Lukáš? Áno, úplný súhlas. Je to akože obrovský rozdiel, keď pískate s niekým, koho považujete za priateľa. A však sami to viete, proste ste rozhodcovia. Úplne inak sa vám proste píska, keď pískate s niekým, s kým si rozumiete. A považujete ho za priateľa a viete, že vás proste podrží. Je to proste pre vás opora tam, aj keby sa vám niečo stalo. Ako keď pískate s niekým, o kom viete, že ide hra na seba. A keď príde problém, tak je schopný vás potopiť, takže je to obrovský rozdiel a preto je dôležité si vlastne vytvárať tie vzťahy medzi nami. Dobre. Dobre, ja som celý čas rozmýšľal, ako zareagovať na Didovú otázku. Budeme trend nedržať hráčov pri lavičke až do konca tajma to aplikovať aj v našich súťažiach. Neodpovedal som hneď zámerne, lebo som rozmýšľal nad tým, ako zareagovať, lebo to sú také citlivé veci. Takto. Tým, že už to prevzal aj CEU, že sa to dostalo do CEU, lebo ja viem, že niekedy sa to v CEU dostáva trošku neskôr a je chybou, keď sa pletú rozhodcovia zo sveta. Nevidím problém v tom, aby sme neboli takí striktní, že ich budeme vracať popísknutím naspäť, keď idú 3, 4, 5 sekúnd skôr do ihriska. Hej, toto si ja viem predstaviť, lebo žiaden z hodnotiacich toto nebude považovať za nejaký problém. A problém to prestal byť v momente, kedy prestali behať v podstate utierači po ihrisku počas oddychových časov. V tom momente to prestal byť problém, že môžu ísť na ihrisko aj skôr. Lebo hlavný dôvod, prečo sme ich tam nepúšťali, bolo to, že tam tí utierači behali a zavadzali by im. Takže Dušan, tá odpoveď na to je v podstate ten trend nedržať hráčov, nemusíme ich držať tam na silu, môžu tam ísť, ale nešiel by som hneď teraz do toho, že ich budeme vyzývať, aby tam išli ešte pred skončením oddychového času. Takže asi tak by som to uzavral. Dobre, ja som sa popýtal, čo som ja chcel vedieť. A teraz by som otvoril priestor aj ďalším. Samozrejme, ak teda, dúfam teda, že máte nejaké otázky, čo vám ostalo, alebo čo vám zarezonuje stále. Takže nech sa páči, kto sa chcete niečo spýtať, pýtajte sa. Lukáš, Anica aj Štefan budú radi odpovedať, som presvedčený. Andri, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. A mám takú otázku na Lukáša Kraloviča. A neviem, či to bolo v rámci týchto opatrení, čo ste mali tam, ale či možno na nejaké jedné fotce, keď ste hodili mincu a chytili ju na ruku, ukazovali na ruke tú mincu. Či bolo to odporúčanie, ako či teraz nemusíme tú mincu dávať úplne dole tam, ako to bolo? Lukáš, nech sa páči, tu bola na teba otázka. Vôbec sme to v podstate... Ďakujem za otázku. V podstate toto vôbec neriešilo. Viem, že sú asi delegáti, ktorí to riešia. My sme mali takých delegátov, ktorí proste to nechávajú na tebe, že každý rozhodca to má, niektorí si to chytia, niektorí to nechávajú padnúť. Ja si to chytám, aby som to nemusel naháňať. Ale nie, toto sa vlastne vôbec neriešilo, čiže... Postupuj, ako uznáš za vhodné, ak Juraj ti nepovie niečo iné. Ja to len poviem tak, že vždy rob to isté rovnako. To znamená aj pred prvým setom, aj pred piatým setom, aby to bolo jednotné. Aby si nerobil, že pred prvým setom necháš padnúť na zem a pred piatým potom chytíš do ruky, lebo to si kapitáni všimnú.
Takže ten, ako ja tiež to vnímam tak, že je to v podstate jedno dôležité, aby to dobre dopadlo. Nemám problém, keď ju pustím na zem, pretože vtedy to také naberá to také napätie, hlavne keď ju hľadáme tú mincu, ale v podstate je to jedno. Dobre, ďakujem. Igor, nech sa páči. Igor Šimple. Ahojte. Ja vás všetkých zdravím, teda ja som sa zapojil trošičku neskôr, ale teda som rád, že takto dlho ešte dokážeme teda sa baviť o volejbale. Ja sa chcem opýtať viac menej Lukáša a Pištu, lebo bola to taká možno zvláštna situácia pre vás, že tam bol slovenský rozhodcovský delegát a slovenský rozhodca. Že ako ste to vnímali jeden a zároveň aj druhý, pretože je to možno neštandardné pre nás. A či to teda malo nejaký vplyv, či už na výkony, alebo na hodnotenie samotné a tak ďalej. Lukáš niečo spomenul, že jednoducho, alebo teda Juraj spomenul, že nie je to štandardné a za normálne okolnosti ťa nehodnotí, ale predsa nám vnímať ste sebe a sami nejako museli. Lukáš, nech sa páči, začni. Tak začnem ja. Áno, je to netypické, ale v zásade neboli sme jediný prípad, lebo bol tam aj poľský rozhodca a poľský delegát. Čiže boli sme tam keby dve také dvojičky. Ale na začiatku som to cítil zo strany ostatných rozhodcov, že tak ako keby neboli istí, že čo všetko môžu predo mnou povedať. A prirodzene proste nepoznali ma, nevedeli, že či nebudem proste, či na druhý deň nepôjdem za Štefanom a porozprávam mu, lebo ako zase sme úprimní, proste s delegátmi sme kamaráti, ale veľakrát ich proste, keď sme za zavretými dverami, tak povieme si, že toto mi ten delegát povedal a tak ďalej. No a to som na začiatku cítil, že tak, mali tak, boli takí rezervovaní pri mne, keď hovorili o Štefanovi, ale postupne zistili teda, že za Štefanom, že nie som, by som povedal, že chuj, a že nedobieham za Štefanom mu reportovať všetko, čo sa deje. A tak proste som si nejakú tú dôveru u nich vybudoval a v zásade prestal to byť nejaký problém, hej. No takže toľko za mňa a takisto ja som vnímal aj toho poľského rozhodcu, že áno, proste pozná sa s tým delegátom, ale je to na profesionálnej úrovni a teraz nebude mu donášať veci a zároveň ani sme podľa mňa akože necítili, že by sme tam boli nejak preferovaní tým, že ja som bol od Štefana, alebo ten Poliak bol proste od toho poľského rozhodcu. Aj keď, a samozrejme, absurdné, a tí kolegovia nám to dali vyžrať, že na konci sme dostali v finále Poliak a Slovák, takže jeden povedal, že sme boli preferovaní, a čakali, ja verím, že to nebolo tým. Skôr než dostane slovo Štefan, ja len poviem, že sa mi zdá, že aj v Taliansku pískal Belgičan v finále Artur bol z Belgicka, ale dobre. Štefan, tvoj pohľad? Áno, Lukáš, myslím si, že to celkom dobre charakterizoval a povedal, že mohla tam byť akási bariéra pri komunikácii, kde nevedeli, ako sa zachovať, keď sú tam dvaja rozhodcovskí delegáti, ktorí zároveň tam majú aj svojich krajanov. To, že idem najprv na koniec, to, že táto dvojica pískala finále, o tomto sme my ako rozhodcovskí delegáti alebo tá špeciálna rozhodcovská komisia rozhodli už pred posledným hracím dňom v skupinách. To znamená, to nebol výber kvôli tomu, že bol tam jeden Poliak a jeden Slovák a tým pádom títo dva musia rozhodovať v finále. Konec koncov vždy ide na konci turnaja ide akási správa rozhodcovskej komisii CEVU, kde je charakteristika každého jedného rozhodcu, v čom je silný, v čom je slabý a aké je odporúčanie jeho zaradenia do
nasledujúceho obdobia, kde bude rozhodovať. A nikto iný tieto hodnotenia konečné ako nemá, len komisia. A samozrejme, my sme vedeli, čo sme tam napísali. A jednoducho vy dvaja so Šimonom Pindralom, Lukáš, ste mali to hodnotenie také, ktoré malo byť nominovaný na finálový zápas. Aká bola otázka, Juraj? Bolo tam ešte dačo inšie, nielen ten koniec. To sa musíš Igora spýtať. Keď si spomenieš. Ale, pardon, Igor. Igor, čo to bola tá otázka na začiatku? No je to starší človek, už si nepamätám. Otázka bola, že ako to bolo viac menej vnímané z vašej strany a jak, či to neovplynilo ten váš samotný ako keby fungovanie aj v rámci, tak jak Lukáš hovoril, možno v rámci komunity alebo v rámci jednotlivých skupín, v ktorých ste pracovali. Jasné. Tak ako som hovoril, my traja sme boli a sme na rovnakej dĺžke. To znamená i náš názor na to, kto akým spôsobom je schopný zvládnuť i ťažké situácie v zápasoch, je, dá sa povedať, skoro identický. A na základe toho sme vyberali i delegácie na posledné dva dni, kde sa hrali semifinálové a finálové zápasy. Ako veľmi na výber tam nebolo, nedalo sa z čoho vyberať, lebo po skupinách dvaja rozhodcovia odišli domov. Boli to dvaja kandidáti, aj keď jedného by sme hrali na finálové dva dni, ale tak nedalo sa, lebo to bolo tak rozhodnuté. A tým pádom, že ešte jeden kolega vypadol kvôli náznaku covidu a ďalší kolega kvôli určitému, ako by som to povedal, určitej nedisciplinovanosti posledné dva dni vlastne nerozhodoval. Na finálové dva dni ostale 8 rozhodcov, ktorí mohli pískať. Takže toto sa muselo ako otočiť. A na základe výkonov, ktoré boli v prvých 5 hracích dňoch, sa urobil akýsi ranking a na základe toho sa urobili delegácie. Ja si myslím, že samozrejme Lukáš o tom vie podstatne viacej, lebo oni komunikovali, netýkalo sa ako možno nás osôb, ale o tých ostatných veciach, ktoré oni vnímali po svojej stránke. Myslím si, že sme sa snažili byť nad vecou a vždy vyberať rozhodcov na základe toho, aby podľa možností sme predbližili špekuláciám, ktoré vždy sa nájdú. Družstva medzi sebou majú akési rivality a neviem čo všetko, tak históriu, komu urobil zle. A pokiaľ informácie, tak sme sa snažili o to, aby ani rozhodcovia do toho nevniesli prípadne ešte voľaké ďalšie problémy. Takže asi. Ďakujem, Štefan. Ja do toho teraz ale musím skočiť, lebo tam zaznela nejaká nedisciplinovanosť, ktorá viedla k tomu, že nedostal delegáciu rozhodca posledné dva dni. O tom sme doteraz nepočuli, tak sa chcem spýtať, že čo to bola za nedisciplinovanosť, aby sa tu naši kolegovia, aby sme sa my tomu vyhýbali? Týkalo sa to vlastne toho, že jeden z kolegov, rozhodcov, ako rezervný rozhodca poprvé nemal nasadené rúško a bola to povinnosť. A to ďalšie, a myslím si, vážnejšie, bolo o tom, že počas toho, kým sedel ako rezervný rozhodca na stoličke počas zápasu,
dá sa povedať, používal mobilný telefón. Nie na telefonovanie, ale dlhodobé na to, aby sa tam nenudil. Takže tam veľmi inakšie rozhodnutie. Mohlo byť aj inakšie rozhodnutie. Nakoniec to dopadlo tak, ako dopadlo. A predpokladám, že to inakšie rozhodnutie mohlo byť, že mohol ísť hneď domov. Áno. Áno, v podstate doteraz tá prax bola tak, pokiaľ niekto robí kriminálny výstupok, že išiel domov, okamžite išiel domov, lenže to sa stalo niekedy, ak sa nemýlim, asi druhý hrací deň a rozhodnutie nakoniec žúry alebo najvyššieho najváženejšieho člena riadiacej zložky šampionátu bolo také, že sa to vyriešilo tak, že ten dotyčný nešiel domov. V rámci Československého priateľstva. Dobre, ďakujem pekne. Teraz vidím zdvihnutú ručičku Fedor Tiršov. Nech sa páči. Ahojte, dobrý večer. Ja v prvom rade chcem poďakovať všetkým trom zúčastneným, že nám predstavili svoje zážitky a postrehy. Moja otázka sa bude týkať angličtiny. Celkom by ma zaujímalo, akým spôsobom alebo do akej miery boli kolegovia a nielen kolegovia, ale povedzme tréneri, kapitáni zdatní v angličtine a ako sa komunikovalo. Či napríklad ste neutekali typicky, ja neviem, trvastý Lukáš do slovenčiny s českým tímom, trebár s českými účastníkmi a podobne. To môžem rovno zareagovať, že s Čechmi som sa rozprával proste po slovensky. Neviem, či asi to nie je správne, ale nikdy mi to vlastne ani nikto nepovedal, že by to nebolo správne, takže možno, že Juraj mi teraz povie, že to nie je správne, tak uvidím. A čo sa týka angličtiny, tak myslím, že drvivá väčšina družstiev aj rozhodcov vlastne vedeli po anglicky. Horšie to je s tými východnými krajinami, aj vlastne rozhodcovia, aj týmy, to znamená, že nejaké ukrajinský rozhodca mal problém s angličtinou z časti a aj vlastne ten ruský tým tak horšie po anglicky rozprával, takže ale toto nevnímal som to ako nejaký problém. Tie základné veci pozná každý, čiže dohovorí človek. A som zvedavý vlastne, že ako by som sa mal rozprávať s Čechmi, takže toto možno, že počkáme na Juraja, čo mi povie. Počkáme, najskôr necháme Danicu, nech povie. Ja som bola, si robili srandu zo mňa, že som ich tento talizman. Bola som pri každom zápase Čechov, okrem posledného finálového, každý vyhrali, ale fungovalo to ešte takto. Angličtina bola medzi rozhodcami a delegátmi na excelentnom leveli, takže bez problémov. Z družstiev, akurát bieloruské družstvo, ani nie tak družstvo, ako bieloruský tréner, mal vedúcu družstva, ktorá mu robila tlmočníčku. Ale v podstate s nimi som sa teoreticky mohla po rusky viac menej rozprávať. Ale štandardne sme komunikovali po anglicky, pokiaľ tam boli aj ďalší kolegovia, keď sme boli napríklad dvaja rozhodcovia. Keď som pískala Čechom, keď som si, ani neviem, či som si volala českého, áno, volala som českého kapitána, lebo tréner dostal kartu, hovorila som s ním po slovensky. Keď som bola s druhým rozhodcom a pískali sme, tak som komunikovala po anglicky, kvôli tomu, aby to bolo všeobecne ako všeobecný volejbalový jazyk. Keď som bola ako dvojka s českým tímom, tak s českým tímom som hovorila po slovensky. Dobre, teraz chcete počuť odo mňa. Oficiálne, no, nič. Ako ja nemám problém v tom, aby ste rozprávali s českým tímom po slovensky. Problém s tým môže mať teoreticky súper. A pokiaľ by ste mali komunikačné zariadenie, pokiaľ si v Čechách komunikuješ po slovensky so zapisovateľom alebo zapisovateľkou, tak by mohol mať problém prvý rozhodca, ktorý nerozumie. Hej? Lebo to môže byť problém. Ale osobne poviem to tak, ako je. Asi by som tiež využil, keďže nie je jazyková bariéra, tak keď mám problém so zapisovateľom a niečo potrebujem, asi by som sa tiež spýtal po slovensky, keď to potrebujem exaktne vyriešiť, ale pri takých tých bežných veciach, akože OK, ready, tak to beriem do angličtiny. Poviem z vlastnej skúsenosti, keď sme teraz boli s Igorom, porovazníkom v Jastřebí, opakovane sa mi stalo,
že on bol dvojka, jednotka a ja som na ňo išiel po anglicky. Proste ten stereotyp, ktorý je pri komunikácii cez komunikačné zariadenie, je angličtina. Ale ako nevidím v tom ja osobne nejaký veľký problém. Práve naopak pre tie družstvá to je v podstate výhoda, že sa s nimi dohodnete. A aj vonku, keď pískate s talianským rozhodcom tým, že x hráčov z rôznych krajín hráva v Taliansku alebo hrávalo v Taliansku, tak sa veľakrát stane, že ten taliansky rozhodca rozpráva s tými hráčmi tú chvíľku, také tie neformálne komunikácie po taliansky, čiže nevidím v tom ja nejaký veľký problém, pokiaľ sa rozprávali po česky, čiže není to na mňa, že ja teraz poviem, hej. Musím vás, ako to cítite, tak to robte. Spokojný, Fedor? Dúfam, že hej. Myslím si, že odpoveď bola pekná. Áno, áno, spokojný som. Ja som mal ešte takú ako dodatočnú otázku, ale myslím, že stratila význam. Môžeš. Tak Danica vrala, že angličtina v rámci rozhodcov a delegátov bola fajn. Ja som sa stretol tam naposled, keď som bol vonku a bol som na Balkáne, bol som v Chorvátsku, takže tam boli kolegovia z Chorvátska, Srbska, Čiernej hory. A keď sme mali také tie semináre, ako Lukáš spomínal večer na izbe, tak to skončilo tak, že v podstate sme sa bavili anglicky, pretože OK, akceptovali, že je tam aj Poľka, bol som tam ja, bol tam ešte aj niekto iný, povedzme, nehovoriaci rusky, alebo teda srbochorvatsky. Ale v momente, keď tá diskusia prešla k tomu, že tam aj popíjalo sa niečo, tak oni prepli automaticky do svojho jazyka. Potom spievali v tom jazyku a tým pádom sme museli odísť, že? Pretože sme sa nemali ako zapojiť. Tak, či niečo také nebolo aj u vás? Veľmi dobrý point je, a ja do toho vlastne aj skočím. Ja som bol vlastne v tej situácii, že ja som tam bol s Čechmi a tiež ja som bol práve že jeden z tých, ktorý ako keby preskakoval do tej slovenčiny, češtiny a mal som tam pri sebe proste kolegov, ktorí nerozumeli. A veľmi dobre proste na to vždy zareagoval francúzsky rozhodca Essan, ktorý proste vyslovene sa zapojil do tej našej diskusie. Ja som sa rozprával s Čechom, československy a ten Francúz sa zapojil do našej diskusie a začal, že Yes, I completely agree. Yeah, perfect. A proste takýmto štýlom, ako zo srandy, sme zrazu, akože sme si to uvedomili, že jasné, a hneď sme prešli do angličtiny a zapojili sme ho do diskusie. A to som si akože asi 2-3 krát to spravil, som si to uvedomil, že ako super to vlastne on vyriešil, že vtipne a milo nás na to upozornil, že chalani, ako nebudete idioti. Tak to je také odporúčanie, že na budúce toto môžeš urobiť. Danica, ty sa hlásiš, nech sa páči. Ja sa hlásim, hej, lebo v tejto súvislosti takto my tie naše večerné spoločné debaty pri večeri, tie večere boli dlhé, lebo sme tam mali špeciálneho šéfkuchára, ktorý dobre, nechcem sa tu rozplývať nad talianskou stredomorskou kuchyňou, ale proste bolo to úžasné. Všetko možné, akože také fotky som ani nechcela dávať, aby to nebolo kontraproduktívne, že teda. Ja by som ich tam nedal. Dobre. Čiže komunikácia. U nás principiálne platilo to, že vlastne väčšina stola hovorila taliansky, alebo teda nemala problém komunikovať taliansky, lebo aj Španiela, aj Portugalka v podstate mali nejaké základy taliančiny alebo boli schopní komunikovať týmto nejakým štýlom a jazykom. A práve tam sa prejavila aj práve tá solidárnosť. Ten kolega Christian Genitrini, ktorý je rodený Talian, ale bol dlho v Anglicku, v Amerike a tak ďalej, tak on je starší ešte aj odo mňa, to vyznelo teraz blbo, ale on bol taký gentleman a taký zlatý, že on keď dlho bola debata v taliančine, alebo proste keď sa bavili po taliansky, tak mi prekladal, alebo stručne povedal mne, vlastne aj Tienovi, ktorý je Belgičan, ale tým, že Arturo je Talian, tak Arturo mu sem tam niečo povedal, čiže on tak nejak akože rozprával pre mňa, alebo ich vrátil do tej angličtiny práve kvôli tomu, aby sa niekto necítil taký, teda v tomto prípade ja, taký mimo debaty a tak ďalej. Ale jedna taká pikoška, čo sa prihodilo, keďže tam naozaj bola tá komunikácia tak veľmi taliansky ladená a tak ďalej, a takisto sme tam mali vlastne celý čas na hoteli aj čiarových rozhodcov, mali sme zakázané chodiť von. Hotel bol 3 km od mesta, čiže sme boli tak na takej periférii a vozili nás akurát do mesta na tie testy.
čiarovi sa ponúkli, že proste, že nás zoberú aspoň sa pozrieť k tomu moru, lebo v podstate žiadne výlety neboli, mali sme aj voľné dni, ale nikde sme teoreticky nešli práve kvôli tomu covidu. Tak ja som medzi tým aj pracovala niečo, aj neviem čo, aj proste nejako. A zrazu, že no, že po obede ideme, že do obchodného centra, že na chvíľu, že iba tak, že aby sme niečo kúpili, že dobre. Takže obchodné centrum, aha, jasné. Tak som si dala tepláky, lebo tam bolo horúco, tak som si dala tenisky, tepláky proste, lebo tam sú klímy, že ako veľký rozdiel, že aby nebol problém. A keď sme sa potom stretli, že len tak na 2 hodiny vypadneme na tajnáša, aby nás nevideli akože jury alebo organizátori, lebo tí samozrejme dávali pozor, aby sme nikde nešli. Tak som tak pozerala po nich, ale dobre, nič. Tak až keď sme zastavili po polhodine jazdy 3 autami v nejakom centre malého mestečka a vyrojili sa všetci s nejakými taškami, pozerám, že na čo máte tašky, že čo tam máte? No však uťarák a plavky, nie? Kúkam, prosím. Tak v podstate všetci vedeli, že sa ide na pláž k moru, akurát milá Danica bola mimo toho a nemala ani tušenia. Čiže išli sme na chvíľu na pláž a v podstate... Ja som tak na suchu tam akože pozerala a dívala sa. Ale nakoniec tam boli nejaké šiatre, kde som si kúpila nejaké plavky a dokonca som sa aj ja namočila, teda tak, jak ostatní za tie 2 hodinky. To len na margo tej komunikácie. No, neviem, či by neušli všetci stejnú na pláže tuti. Ale na margo tej komunikácie, že naozaj, že je dôležité, aby si rozumeli všetci, keď tam náhodou niekto proste nevie sa zapojiť, lebo tá rodná reč alebo tá domáca reč je iná ako všeobecná. Všetko. Danica, musíš sa učiť cudzie jazyky. No ja... Nie, musím sa učiť taliančinu asi. Tak, no. Tak, presne tak. O tom to je, no. Čiže to len na, ako taká pikoška samozrejme. Ale nie, veľmi neoficiálne, lebo samozrejme nikto to nevedel, hej? Hoci to vedeli všetci, aj Luciano, aj Arturo bol s nami vlastne, takže to sa tak nejak zotrelo. On na nás dával pozor. No. Dobre. Takže nevidím žiadne ďalšie zvinuté ruky. Asi dám každému jednu vetu na záver. Začneme Štefanom, lebo toho nevidím. Čo by si povedal na záver? Ako zážitok taký nejaký, alebo niečo proste také, jednu vetu na záver. Pre mňa ten šampionát, ako každý jeden šampionát, človek sa učí do konca života. Pokiaľ sa chce učiť, tak môže. Určite to bolo špecifické z toho dôvodu, že tie zdravotné podmienky boli komplikované. A tým pádom i obmedzenia určité boli dosť komplikované. Ale tak ako rozhodcovia dostávajú asi nejaké usmernenia od hodnotiteľov. I hodnotiteľ, pokiaľ sa chce vyvíjať, preberie dačo od rozhodcov. Volá aké poznámky počas tých debát, ktoré sme mali tesne po zápasoch, alebo niekedy, keď zápas bol dlhý a bolo obmedzenie do 10. hodiny. V hoteli sme nemohli byť dlhšie v reštaurácii, tak sme išli na hotel, najedli sme sa a až potom sme robili hodnotenie neskôr po večeri v nejakom priestore nejakého prázdneho baru. Hej, takže človek sa tam takisto učí. A také moje odporúčanie pre všetkých, pokiaľ pôjdu na takýto turnaj, vždy sa dá dačo sa naučiť. A pokiaľ niekto má snahu, tak to vie ísť spracovať a vie z toho žiť do budúcna. Ďakujem. Tak asi toľko. Danica, nech sa páči. Ja nie len na margo toho turnaja, ako za tých mojich dlhých rokov samozrejme neporovnateľne s ostatnými kolegami typu Štefana alebo Juraj, ako zažila som už strašne veľa atmosfér a veľmi veľa turnajov. Mala som šťastie, že som bola promovaná v čase, keď ja tlačili ženy do popredia volejbalového. By som povedala asi toľko, že volejbal a rozhodovanie volejbalu je v podstate
veľmi inteligentná forma zábavy a trávenia času v živote. Až dokonca to prechádza do takého, že je to určitá forma alebo životný štýl alebo nejaká možnosť relaxu, ale zároveň učenia a tak ďalej. A ako motiváciu mladým alebo aj existujúcim kolegom, rozhodcom tuto u nás na Slovensku, ak ste mladí, snažte sa dostať za medzinárodného rozhodcu. Má to zmysel, je to veľká motivácia. Ak už sa nemôžete dostať za medzinárodného rozhodcu, vytvorme si také dobré turnaje, také dobré atmosféry a vráťme sa znova my k tomu sociálnemu rozhodcovskému životu, aký tu bol kedysi. Nemusí to byť na turnajoch, nemusí to byť na výjazdoch, ale aj keď sme dvaja po zápase, aby sme sa porozprávali, alebo keď sme na malých turnajoch, ale proste, aby sme sa vrátili k tomu, že si dôverujeme, potrebujeme sa všetci navzájom a že sa všetci podržíme. Ďakujem. A Lukáš, nech sa páči. Ja som mal čas si to rozmyslieť, aby to bolo rýchle. Tak základné pravidlo, byť rozhodcovská partia a snažiť sa nájsť si drobnosti v tom volejbale, ktoré nás proste tešia. A mať pozitívnu a dobrú energiu z tých zápasov. To znamená, že tešiť sa na ten zápas a možno, že byť jeden voči druhému viac pozitívny, aby sme, to znamená pochváliť toho jeden druhého, aby sme sa tešili aj na ten ďalší zápas, že teším sa, že idem pískať znova volejbal, lebo ja priznám sa, ja som veľakrát bol taký, že mám také obdobie, že sa mi už nechce pískať, že mám toho plné zuby a tento turnaj je proste tým, že taká ako dobrá partia tam bola a vlastne také pozitívne emócie, ktoré som si z toho zobral, tak som si to preniesol na Slovensko a teším sa z toho, že idem pískať tú slovenskú extraligu, aj keď to niekedy vyzerá akože hrozne ten volejbal, ale aj tak sa proste z toho teším. Čiže niečo takéto si proste skúsme každý z toho zobrať, byť pozitívny jeden voči druhému, po zápase sa pochváliť jeden druhého a tešiť sa na ďalšie stretnutie, to je asi za mňa. Dobre, takže ja všetkým veľmi pekne ďakujem vám trom špeciálne za to, že ste nás reprezentovali na týchto podujatiach veľmi úspešne a ďakujem aj za to, že ste dovolili nazrieť do vašich zážitkov, do vašej, nechcem to tak povedať, vlastne do vašej duše. Sám viem, že niekedy takáto komunikácia o tom, čo bolo, vám dokáže utvrdiť tie pozitívne spomienky na to, čo sa stalo a o to viac si to potom pamätáte. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj všetkým, ktorí ste sa zapojili do diskusie, ale aj tých, ktorí ste pozorne počúvali. Predpokladám, že to nebolo posledné stretnutie v takejto forme a pevne verím, že sa nebudeme stretávať tých, ktorí môžeme len na stretnutiach extralígy, ale aj na iných stretnutiach, iných podujatiach a že po tej extralíge budeme alebo inom stretnutí môcť ísť aj na normálnu večeru do normálnej reštaurácie a nie len zjesť bagetu v benzínovej pumpe. Takže ďakujem veľmi pekne, všetkým prajem pekný večer. Myslel som si, že skončím o pol hodinku skôr, ale stálo to za to. Ja osobne som veľmi rád, že ste prijali pozvanie ako aktívne, tak aj pasívne na dnešný večer. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme všetkým. Pozdravujem. Majte sa pekný večer. Ahojte. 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 Ahojte.